Takže ahoj, vítam vás pri druhom dieli Hala Madrid podcastu. Opäť vás zdravíme takto v štvorici. Ja, Vilko, je tu aj Marek. Ahoj, Marek. Čauko, ahojte. Matej, ahoj. Čaute. Takže tu David, čauko. Čaute. No, čo sa týka dnešného podcastu, tak budeme rozoberať výsledky posledných troch kôl. Bola tam aj Liga majstrov, zápas s Interom, zápas s Celtou a taktiež posledný zápas s Valenciou. Pozrieme sa na Carla Ancelottiho, na to, ako mu to zatiaľ šlape. Taktiež sa pozrieme na Benzemu, Viniciusa, taktiež možno trošku problémovú obranu, dvojica Alaba Militao. Zatiaľ, to sme vlastne rozoberali v tom minulom podcaste, že či to bude šľapať zatiaľ, podľa mňa to až tak nešľape. Uvidíme, čo tomu povedia chlapci. Ďalej, famózny Courtois a taktiež nejaké novinky, aktuality, zranenie Carvajala, taktiež hviezdny debut Kamavingu. No a pozrieme sa aj na najbližší program Realu do ďalších zápasov. Takže posledné tri zápasy, víťazstvo nad Valenciou 2-1, víťazstvo nad Interom vonku 1-0, no a taktiež víťazstvo nad Celta Vigou 5-2. Marek, ako by si to zhodnotil? Tri zápasy, tri víťazstva, asi spokojnosť. No určite, najmä po tom sklamaní letnom, keď všetci očakávali trvá z príchod Mbappého, aby sme posilnili ten útok. Našťastie nám to asi šťastí vykompenzoval Vinicius spolu s Karimom Benzemom, čiže zatiaľ určite spokojnosť. Ja osobne som až takýto priaznivý vývoj neočakával, priznám sa, ale zase som milo prekvapený a dúfam, že nám to bude takto sypať aj naďalej. Ako na tej hre určite je čo vylepšovať, to 100%, hlavne teda v tej obrane, ale útok ma veľmi milo prekvapil. Asi sme to už potrebovali, nejaký takýto impuls a konečne vidíme za tým aj tie góly a hlavne aj tie body v tabulke, takže super, som rád a verím, že takto budeme pokračovať aj ďalej. Máte ty nejaké zhodnotenie tých troch zápasov, čo ťa možno na nich potešilo, možno sklamalo? Tak potešila ma samozrejme efektivita gólová a sklamanie, nechcem povedať, že ma to čo sklamalo, ale ešte je cítiť, že tá defenzíva nie je úplne zohratá, to, o čom sme sa bavili. Takže tam je priestor na zlepšenie a okrem tých gólov samozrejme Kamavinga, Courtois, ale to sú témy asi, ktoré si rozoberieme, ale toto asi taký základ. Určite áno, budeme to detailnejšie rozoberať. David, nejaké tvoje slovo k týmto trom zápasom? Čo ťa možno tak potešilo, možno sklamalo? Tak určite tešia tie výkony, že sa vyhráva. To asi chce každý fanúšik vidieť stále. Niektorí možno aj bez ohľadu na to, aká hra sa predvádza, dôležité sú stále 3 body. A milo prekvapujú niektorí hráči, ktorí možno boli odpisovaní, napríklad taký Vinicius, pod ktorým fanúšikovia zvykli lámať stoličku. Courtois chytá, dá sa povedať, aj za obranu momentálne, ktorá niekoľkokrát ukázala, že ešte nie je to ideálne. No ale vo všeobecnosti som zatiaľ spokojný s tým, čo sa predvádza. Výhrady mám voči niektorým hráčom, ale snáď sa k tomu dostaneme. Ten zápas s Interom v rámci Ligy majstrov pútal asi takú najväčšiu fanúšikovskú pozornosť, možno aj ľudí, ktorí nesledujú Real pravidelne. Liga majstrov, na ktorý je Real Madrid expertom, dopadla teda v prospech Los Blancos, vyhralo sa 1-0. Výborný vstup do súťaže, porazil sa taliansky šampión, ktorý síce je trošku oslabený. Nebol to asi, Marek, úplne ideálny výkon, ale 3 body sa asi počítajú a poraziť najväčšieho konkurenta v boji o prvé miesto je asi fajn pocit. Áno, súhlasím, akože ťažko, ja som osobne ťažko niečo očakával od toho zápasu, lebo jednak Inter bol dosť oslabený v porovnaní s tou minulou sezónou, takisto aj my. A bolo to približne možno aj tak približne na rovnakej úrovni, hej, že takisto obrana sa oslabila, u nich odišiel Hakimi, čiže nevedel som presne, že čo môžem očakávať od toho zápasu, ale tak veril som, že vyhráme. Môj taký pohľad na ten zápas je taký, že vyhrala si tá naša skúsenosť, že ten prvý polčas určite tlačil Inter, boli lepším tímom. V druhom polčase skôr to hodnotím tak, že sa preukázala tá naša skúsenosť, boli sme trpezliví a potom sa to podarilo. No, od Kamavinga veľmi pekne prihral Rodrigovi na ten rozhodujúci úder. Najmä čo ešte zahralo podľa mňa do kariéry Realu Madrid je výkon Valverdeho v druhom polčase. V prvom polčase nebol až taký výrazný, ale v druhom polčase to bola motorová myš, akože super.
jednoznačne ovládol ten stred pola, vyviedol loptu, v podstate on aj prihrával Kamavingovi pri tom gole, takže to by som asi tak určil za to kľúčové, čo zlomilo ten zápas. Takže taká tá kombinácia skúseností možno s tou trpezlivosťou a víťazstvo je naše určite veľmi dôležitý vstup do súťaže. Mm-hmm. Matej, ako si ty vnímal zápas s Interom? Tam ten prvý polčas nebol nejaký akože zrovna ideálny. Tam Inter by som povedal, že bol aj lepší. Courtois to tam zachránil. Takže nejaké tvoje také poznatky k tomuto zápasu? Ako sa ti to páčilo, pozdávalo? Mm-hmm. Tak bol to veľmi dôležitý zápas, hlavne na to, že keby sme tento zápas nevyhrali, tak v ďalšom kole nás čaká Šerif Tiraspol, čo nie je ľahký super. No, ale nie, samozrejme, srandujem, trošku som si na ten Šerif zgustol, ale Inter bol jednoznačne lepší prvých 45 minút, minimálne prvých 45 minút, tam si myslím, že nebyť Courtoisa, ktorý chytá v skvelej forme v tejto sezóne, tak by sme mohli kľudne prehrávať. No a súhlasím s Marekom s tou trpezlivosťou. Ja som bol tiež trpezlivý pri obrazovke. Ja som vedel, že ak Inter nedá gól, tak to môžeme vyhrať, lebo vedel som tomu, že ten jeden gól padne. A Ancelottimu vyšlo striedanie. Rodrigové čísla v Lige majstrov sú parádne a len to potvrdil a takisto aj Kamavinga ukázal, že môže byť dôležitý pre Real. Aj tie jeho čísla doposiaľ sú veľmi dobré. Mne sa ešte veľmi páčil aj výkon Luku Modriča, okrem toho od Valverdeho, takže aj to by som pochválil. A to si myslím, že je to už taká rutina, že Luka zahrá dobre. Mm-hmm. David, podobná otázka na teba. Čo ten zápas s Interom? Porazil sa taliansky šampión, tým, ktorý minulom roku šľapal pod Antoniom Conte parádne. Teraz vieme, je tam veľa zmien, ale aj tak je stále Inter asi najlepší taliansky tým. Dôležité takýto vstup do Ligy majstrov asi, čo? Určite áno. Vieme dobre, že dobrý vstup a presne takéto zápasy zvyknú byť rozhodujúce v konečnom meritku a v celkovom úspechu v súťaži. To je jedno akej, či v ligovej, alebo potom na tej európskej úrovni, napríklad ako je to Liga majstrov. Nečakal som, že videl som to skôr na remizu. V prvý polčas, po polčasovom hvizde by som určite bral remizu. Inter bol podľa mňa prvý polčas lepší. Real nepúšťal prakticky veľmi do ničoho. Zavreli nás na našej polovici a bol som tak nastavený po polčase, že bod asi bude z Talianska dobrý koniec koncov. Doma vyhráme a nakoniec nejak ukopeme, vyhráme skupinu. A nakoniec sme vyhrali, čo ma veľmi potešilo, pretože v celkovom meritku prakticky sa jednalo, hoci bol to prvý zápas, možno najdôležitejší v skupine, ak Real nečakanie nezakopne niekde na Ukrajine alebo v Tiraspole. Myslím si, že určite nám pomohlo aj to, ako spomínal Marek, že ten Inter bol trošku slabší v porovnaní s minulou sezónou, odišiel hlavne Lukaku, ktorý dával veľa golov. Sice tam majú Martineza, ale zatiaľ mne osobne ten Martinez až tak nevidím ho za taký golostroj, ako bol Lukaku napríklad. A myslím si, že tie skúsenosti zohrali určite úlohu pri tom celkovom výsledku v zápase, ale určite Inter tiež nehral zle a ak by mali trochu šťastia, tak zápas sa mohol vyvíjať úplne. Mm-hmm. Marek, je to len prvý zápas, ale urobil podľa teba Real taký prvý zásadný krok k tomu, aby skončil skupine Ligy majstrov na prvom mieste? Ako, nechcem podceňovať Šachtar a Tiraspol, ale porovnávať ich kádre s Realom Madrid a Interom asi nie je veľmi na mieste. Inter vonku víťazstvo, to znie ako, že mohlo by to výjsť prvé miesto? Asi aj áno, či? Nerobil by som ešte také úplné uzávery k tomuto, lebo však pozrime sa na minulú sezónu, keď sme mali v skupine Šachťar aj Inter a vieme, že sme v podstate rozhodli o tom postupe možno posledné 2-3 zápasy a aj so Šachťarom sme vyhoreli, takže ešte by som to úplne tak nepodcenoval, prečo je to len prvý zápas, akože dôležité víťazstvo, ale myslím si, že určite nie ešte rozhodujúce. Je pred nami ešte 5 zápasov, takže musíme ísť naplno a sústrediť sa, hlavne nepodceniť, tak ako to urobil Matej, aj ten Tiraspol. Matej, podceňuješ Tiraspol?
Nepocujem Tiraspol, ale bol som tento rok v Moldavsku a nejako, keď som to tam videl, tak si nemyslím, že Tiraspol je klub, ktorý by mohol nejako zamiešať kartami v Európe. Ale už majú tri boli, už pozri, majú. Pozri. Áno, vyhrali za Šakarom. No, nevravím, že nemôžu, ale nemyslím si, že Tiraspol je práve ten klub, ktorý by mal nejako vystreliť do Európskej ligy. Podľa mňa tam má isté posledné miesto. A to málo kedy zvyknem takto podceňovať kluby. Mm. OK, uvidíme, ako to teda dopadne. Každopádne, ale čo ma tak zaujíma, ak sa aj pozrieme tak na nejakú náladu fanúšikov Realu Madrid, tak povedal by som, že panuje taká pozitívna atmosféra, jednak z tých víťazstiev samozrejme, ale možno, hoci sme povedali, že proti Interu to nebol úplne že ideálny výkon, ale všeobecne tak ten herný prejav pod Ancelottim fanúšikovia nejako môžu. Neviem, Marek, ako to vidíš ty, ak by si to porovnal ten herný prejav pod Zidanom, ktorý je taký defenzívnejší. Mňa osobne fakt nikdy Real pod Zidanom nejako extra nebavil. A teraz, čo sme máme, alebo čo máme možnosť vlastne vidieť pod Ancelottim, že je to výrazná zmena Ancelotti a Zidan? Myslím si, že po týchto pár zápasoch, ktoré Real odohral, tak badať tú zmenu určite. Klamal by som, keby poviem, že nie. Je to výrazná zmena najmä v ofenzíve. A keď to porovnám so Zidanom, však Zidan vieme, aké úspechy dosiahol z Realom Madrid. Mm-hmm. Hej. Nechcem to nejak ani podceňovať, však to sa v podstate ani nedá, lebo jediný tréner, ktorý toto dokázal vôbec. Ale ten herný prejav, možno aj to, že keď ani tá obrana momentálne nie je taká solidná, ale aj tí fanúšikovia to dokážu možno odpustiť ešte, na to akože prižmúria oko, lebo vidia proste tú hru, vidia, že je to živšie v tom útoku. Rozstrelali sa hráči, ktorí boli predtým bez gólov, typu Vinicius. Hej, vidíme to, že proste je to živšie a toto hodnotím tak pozitívne. Nechcem veľmi porovnávať Ancelotti a Zidane, lebo sú to dve iné stratégie, dve úplne iné taktiky. Ale to, čo sme potrebovali v tom Reále Madrid, je mať akože takú živšiu tú ofenzívnu hru a to sa zatiaľ darí. Čiže vidíme to aj treba na sociálnych sieťach, aj s fankluby, s ktorými sme, dá sa povedať, v kontakte, ktoré sa sledujeme tak navzájom, tak prevláda tam spokojnosť aj u fanúšikov, sú všetci nadšení, zrazu všetci chcú chodiť na zápasy, aj u nás vo fanklube sa ako keby rozbehli žiadosti o lístky, takže veľmi ma to teší a opäť začíname mať takú radosť hry, možno sme to hovorím, ako som povedal na začiatku, veľmi ani nečakali, ale proste vidno ten príchod Ancelottiho a zatiaľ je to na dobre. Ešte trošku ostanem teraz pri tebe, ako si hovoril o tých lístkoch, tak nie, môže nám možno povedať, máte v pláne možno nejaký taký spoločný zájazd, čo týka ako nejakého ako vášho fanklubu, že idete viacerí, 20, 15 borci? Či takéto v pláne nemáte aktuálne nič? Áno, akorát, jasné, vieš čo máme, lebo akorát to riešime, máme takú WhatsAppovú skupinu, ktorá je určená len pre členov fanklubu a prichádzajú aj také návrhy, že by sme spravili niečo spoločné. Totiž nám sa pred vypuknutím pandémie v marci 2020 my sme mali komplet ako keby zabezpečený už zájazd, aj lístky vybavené, ubytovanie, všetko. Ale akurát ten víkend, keď sa proste vykonal ten lockdown v celej Európe, tak v podstate nám to padlo. Mm-hmm. A presne vlastne teraz títo fanúšikovia, boli sme asi nejak do 15 členov, tak práve títo sa ozvali, že poďme si to vykompenzovať, poďme si to nahradiť a už začíname niečo riešiť. Bude to aj taká kombinácia, že aj rodičia s deťmi, v hodov okolností teraz jeden člen u nás vyhral taký plagát s podmizmi, mali sme takú internú súťaž v rámci nášho Patreonu a akurát on sa aj ozval, čo ma tak teší, že by chceli ísť už aj so synom na Bernabeu, aj keď to je teraz v rekonštrukcii, ale áno, už začíname sa pohrávať s týmito myšlienkami, konečne to začína žiť, však to bolo asi snom nás všetkých, takže verím, že čo skoro ešte v rámci tohto roka zavítame na nejaký futbal do Madridu. Okay, pekne. Matej, vrátim sa k tomu Ancelottimu. V čom ti príde Ancelotti iný ako Zidane? Respektíve, hodnotíš to aj ty tak pozitívne, alebo si skôr taký ešte skeptický voči tomu hernému prejavu teda hlavne? Tak skeptický určite nie som. Je tam vidno, že tí hráči Ancelottimu veria a myslím si, že to bude fungovať do budúcna, do ďalších zápasov, do ďalších mesiacov. Stále sme iba na začiatku,
Takže ja by som nechcel robiť ešte teraz tiež ako Marek unáhlené závery, že tým, že sme vyhrali niektoré tie zápasy, ktoré tak možno nevyzerali ako s Interom alebo aj s Valenciou, takže teraz každý zápas bude rovnaký, že aj keď budeme prehrávať, tak za 2 minúty to vždy otočíme, ale myslím si, že pod Ancelottim to určite má o niečo atraktívnejšiu tvár. A hlavne v tej útočnej fáze sa mi páči teraz tá spolupráca Viniciusa s Benzemom a myslím si, že aj Hazard sa konečne môže dostať do formy, ak sa mu dúfame, že vyhnú zranenia. Okay. Tak myslím si, že to môže byť veľmi nebezpečná trojica vpredu. A chcel by som vidieť teda Hazarda v dobrej forme v Reále. A zdá sa, že Vinicius sa v nej už vidí. Takže hlavne tá ofenzíva, čo sa týka zálohy, tak tam príchodom Kamavingu dostal ďalšie možnosti Ancelotti a vyzerá to tak, že Kamavinga tam nebude len na to, aby sa zaučal, o čom svedčia aj tieho čísla zatiaľ. Jeden gól, jedna asistencia. No a ako som spomínal, tá defenzíva je zatiaľ asi takou achillovou petou. V defenzíve sa ešte dostaneme. Chlapci, máte vyťahol toho Hazarda, vy mu veríte? Pretože akože za mňa osobne 2 roky chlap totálne mimo, väčšine zranený, životospráva asi nie je ideálna. Takže David, môžeš kľudne aj ty začať tým Hazardom, že veríš mu, že sa chlap po dvoch tragických sezónach vráti späť a začne predvádzať top výkony? Tak jež by mal mať jej pravdu. Každý by chcel vidieť Hazarda. Ale či tomu veríš? Tak neviem, včera keď som sledoval zápas, tak som sa snažil na neho zamerať. Každý čítal som pozitívne ohlasy zo včerajšieho zápasu. Ja neviem, mne sa nezdal včera nejaký extra ten Hazard na tom ihrisku. Akože začal v zostave bol písaný na pravej zálohe. Po ihrisku sa pohyboval, ja neviem, bol v strede, bol naľavo, videl som ho niekde až na Kasemirovej úrovni v priebehu hry. Akože možno to má také pokyny od trénera, že má voľný pohyb po ihrisku, ale potom tá pravá strana vyznieva divne. Carvajal, dokiaľ ešte hral, sa vyťahoval až na pravé krídlo. Prakticky, no a ešte sa dostanem k tomu, on bol písaný ako pravé krídlo, pravý záložník. A na polčas vybehla taká štatistika, že Real po ktorých stranách koľko útočil a práve bolo 5 útokov po Hazardovej strane, ale zase keď sa pozriem na to, tak Hazard tam absolútne nebol na tej strane. Čiže on sa pohyboval na miestach, kde prakticky v tom hernom systéme nepatrí a popri tom sa po jeho strane tvorili útoky, ktoré museli zakladať hráči ako Valverde zo stredu alebo Carvajal. Vázquez toho veľa včera nepredviedol, ale ešte keď tam bol Carvajal alebo Valverde, tak oni museli po jeho strane ťahať tie akcie a neviem, mne zatiaľ ten Hazard sa na ihrisku nejak stráca. Vlastne to ti aj potvrdím, pretože ako ja mám napríklad na to taký No poď kľudne. Chcel som len tak, že ja mám na to práve, že včerajší zápas vnímam ho pozitívne, hej, že podľa mňa, aspoň moje vnímanie je také, že z tých zápasov, ktoré odohral za Real, neboli ich samozrejme veľa, ale bol to jeden z jeho najlepších zápasov. On v podstate, on to mal aj v Chelsea takú voľnosť, hej, že on si akože zbiehal pre lopty, mal akože tak širšie hral, nehral len ako keby klasicky možno ten pravý ofenzívny záložník, alebo teda pravý útočník. Ale mne sa ten jeho prejav páčil, konečne vyzeral fyzicky dobre, že proste vládal, nabehal, zbiehal si dozadu, kombinoval tam, čiže ja to akože vidím celkom dobre, že ten Hazard včera hral dobre, len čo mi u neho chýba, je ešte taký ten ťah na branu, že on je zvyknutý, že proste dáva góly. Nevidel som tam nejaký taký lepší náznak toho, že aby sa tam nejak preštrikoval k tej bráne, aj keď tam vlastne aj v 16-ke mal tam pár takých dobrých ťahov, teda pár ťahov, ktoré už akože mali také, že oklamal pohybom toho obrancu, ale neviem, akože včera sa mi jeho herný prejav celkom páčil, pravže by som na to asi tak... No kľudne, poď Matej. Či David? No Matej sa prvý ozval, čiže môže... Ja som to chcel doplniť tiež, že nikto nemohol čakať, že Hazard bude hrať aspoň zo začiatku sezóny tak ako v Chelsea v najlepšej forme, ale skôr ide o to, že nehral zle
a on hrával zle, čo bolo cítiť skrz toho, že ma veľa toho vynechal a potom mu to nešlo samozrejme, ale včera na ňom bolo vidno, že už ako keby, nechcem povedať, sa dostával do formy, ale už je to trošku bližšie k tomu, čo by sme od neho chceli. Stačí to na Real, že nehral zle? Nie je to nejaký akože taký malý štandard? Nehral zle oproti tomu, ako hral minulú sezónu. Ja viem, ale či je to akože uspokojivé, keď niekto nehrá zle v Reále, že či to stále nie je málo? A tak ako ani ja, takedy nehrám zle, som za hviezdu, ale ale Reál sa mi ešte neozval, to je pravda. Nie, samozrejme, nemyslím si, že teraz Hazarda vyhodíme len tak zo dňa na deň, ešte dostane tú šancu určite v tejto sezóne, aj keď sa mu tam tlačí Rodrigo, ale myslím si, že tie Hazardové výkony pôjdu hore a budú ešte lepšie. Takže veríš Hazardovi? Ako ja to tiež tak vidím, že treba mu dať ešte ten čas, ja akože mu verím, pokiaľ sa mu budú vyhýbať tie zranenia, už konečne som videl aj také situácie, kde ho kopli a on sa postavil a hral ďalej. Hej, že toto je dosť podstatné, že asi vyzerá, že už aj zdravotne je lepšie na tom. Čiže verím, že to nezakrikneme, ale tak dúfam, že jeden pôjde naplno a keď dostaneme z neho to najlepšie, tak to bude jedna radosť, taký ten útočný trojlisto, ktorý sa nám tam celkom dobre rysuje. Ale áno, nie je to ešte stále postačujúce, ale už včera, hovorím, boli také náznaky, že by to mohlo fungovať aj z jeho strany. Mne sa veľmi páčilo aj po tej pohybovej stránke oproti tým zápasom, čo sa videl predtým, aj sa mi zdalo, že si viac veril v osobných súbojoch jeden na jedného. Hej, David, ty si taký trošku ešte skeptický, trošku viacej voči tomu Hazardovi, ja sa k tebe akože trošku aj prikláňam. Ty mu veríš v dlhodobom akože horizonte, niečo týka jedného zápasu, ale myslíš, že dokáže Hazard zlepšiť tie výkony a predvádzať ich, ja neviem, aspoň 3 mesiace v rade? Ešte, keď prišiel Hazard, ja som mu 100% veril. Proste som si myslel, že ten chlapec bude fakt top hráč, ktorý bude hrať 90% zápasov v sezóne. A veril som mu jednu sezónu, veril som mu druhú sezónu. Aj keď bol zranený, si myslím, príde, rozohrá sa, bude to ok. A nejak, neviem, s pribúdajúcim časom začínam byť viacej opatrný, čo sa Hazarda týka. Aj ako ja kvitujem, čo chlapci hovoria, že včera akože ten pohyb jeho aj všetko, že bolo to lepšie určite, že nemá tú hernú prax ešte v Reále takú, že by sme ho mohli úplne odpísať alebo zase úplne chváliť, ale zatiaľ v ňom nevidím takú nebezpečnosť, nejde z neho podľa mňa strach, že proste on dojde do 16-ky alebo ten pohyb po ihrisku, proste keď vidím Valverdeho s loptou, síce to je typovo úplne iný hrať, tak ten chlapec proste viem, že niečo spraví také s tou loptou, že zrobí takú prihrávku, alebo ja neviem, dá taký gól, že proste si sadnem a budem na to čumieť, ale z Hazarda zatiaľ toto nevidím. Možno, že je skoro, hej, lebo vieme, že nehral dlhodobejšie, ale neviem, no ja som opatrnejší, čo sa Hazarda týka. Za mňa je to, podľa mňa, v prípade Hazarda už aj dosť o psychike, že asi si borec takto tento prestup nepredstavoval. A ja si osobne nemyslím, že uvidíme ešte niekedy v Reále Madrid takého Hazarda, akého sme mali možnosť sledovať v Premier League, kde bol suverene najlepším, najnebezpečnejším hráčom. Ja som v tomto smere akože dosť skeptický a po jednom zápase alebo po dvoch nejakých takých tých lepších výkonoch ja nedokážem zabudnúť na tie 2 roky totálnej trápenky a možno aj takej trošku neprofesionality zo strany Hazarda. Akože ja keď som videl ten jeho pupok, tak ako nehnevajte sa na mňa, ale toto mi nepríde akože nejaké profesionálne. No. To je taký môj ale pohľad. No. Uvidíme. Každopádne ja mám Hazarda akože hráča veľmi rád, je mi veľmi sympatický. Aj jednak ako tým, čo vlastne hral na ihrisku kedysi, to proste to bola radosť pozera, on tam obchádzal tých protihráčov, jedna radosť, jeho sa nedalo zastaviť, ale 2 roky mizerných výkonov, to už je trošku moc aj na mňa, no. Takže asi toľko. Inak, ak by som sa ešte vrátil k tomu Ancelottimu, aby sme išli nejako podľa nejakej línie, tak je to, Marek, pre teba prekvapenie, že sa hrá, ako sa hrá, že možno dostali šancu nejakí hráči, od ktorých sa to nečakalo, vid napríklad Isco, napríklad. A ešte taká možno doplňujúca otázka, čo ten Zidane, predsa len má obrovskú históriu v Reále Madrid, že chýba ti ako manažer, že proste povie si, že keby tam bol ten Zidane ešte, alebo už je kapitola Zidane uzavretá u teba?
Takto, že čo sa týka najskôr tej prvej polovice otázky, tak čo sa týka Ancelottiho, akože čakal som, že jasným cieľom jeho, však on to aj vyhlasil na tej úvodnej tlačovke, je ako keby oživiť tú ofenzívnu hru, čiže dalo sa čakať, že urobí maximum preto, aby ožila tá ofenzíva, aby sa strieľalo viac gólov, ale že by to prišlo už takto skoro, tak to som nečakal úprimne. A zatiaľ sa mu to darí, hej, že to, čo aj povedal, tak zatiaľ ako keby doručuje tie výsledky, čo je úplne super. A takto, že či by chýba Zidane, ja neriešim to, že čo bolo. Hej. Proste Zidane tu bol, uzavrel jednu kapitulu, rozhodol sa, že skončí. Ja som si želal, aby pokračoval, lebo však má tú víťaznú mentalitu aj celkovo vedel s tými hráčmi pracovať, avšak boli nejaké výnimky, však to vieme. Len takto, že nepovedal by som to, že či mi chýba, alebo nie, už nebudem hodnotiť to, čo bolo, ale v zásade je tu Ancelotti, beriem tento prítomný moment, ktorý teraz je, zatiaľ sa mi to páči a u mňa je teraz momentálne kapitola Zidane uzavretá. Dosiahol skvelé výsledky s tímom, takže to je nespochybniteľné. Hovoria za to čísla, trofeje, proste všetko, ale je to pre mňa uzavretá téma, sústredím sa na to, čo bolo a aby to bolo dobre do budúcna. Hej. Čiže zatiaľ vyzerá, že Ancelottiho to nadchlo, no Carleto vo svojom meku po každom zápase dá nejaký pozitívny post aj na Instagram, čiže žije tým, vidno, že je nadšený a jemu to určite prospelo, že dostal takú dôveru po druhýkrát od Florentína. Takže toto sa mi tak páči, asi by som to tak nehodnotil, že teraz či mi chýba Zidane, alebo mi nechýba Zidane. Žijem to prítomnosťou a sústredím sa na to, aby proste tá budúcnosť bola. Vidno tam tie výsledky, vidno tam jednoznačne ten progres, takže... Inak sa týka toho Ancelottiho, tak on po zápase s Valenciou, kde vlastne sa otočil zápas v priebehu 2 minút, povedal takú celkom zaujímavú vetu. Nevyhrali sme vďaka kvalite, ale vďaka tímovému duchu. Prišlo mi to celkom zaujímavé, pretože vieme, že síce žiari Benzema a Vinicius, ale odišli, poviem to, veľké osobnosti ako Ramos, ako Varane. Máte prigeky, že tento tým sa viacej zomkol a že to nie je možno tak o, ako kedysi o tom Ronaldovi, o tom Ramosovi, o nejakých individualitách, ale že fakt ten tým bojuje viac tak ako tým proste? No, tak v podstate musí, lebo teraz tam nie je taká individualita. Samozrejme je tam Benzema, ale stále to nie je až taký líder, ako bol Ronaldo, čo sa týka počtu golov a celkovo toho jeho renome. Aj keď samozrejme nejdem spochybňovať Benzema, lebo je to vynikajúci hráč. A takisto, keď ti odíde líder ako Ramos, tak tiež to nie je úplne ideálne a potrebuješ tam nejakých iných lídrov, ktorí sa podľa mňa vyprofilovali ako prirodzene, ako napríklad práve Benzema, ale určite sa ten tým musel zomknúť. A keby sa nezomkol ešte viac, tak by nemohol hrať takto, ako hrá. Respektíve nemohol by mať také dobré výsledky, hlavne zo začiatku. Takže určite tam prišlo niečomu takému a myslím si, že výraznou mierou za to môže aj Ancelotti, že tí hráči mu veria a rešpektujú to, čo im hovorí, plnia tie pokyny, takže ja si myslím, že Ancelotti to nejako dal dokopy, zotmelil to a preto je ten úvod sezóny v podstate dosť dobrý. David, tebe príde, že ten tímový duch v Reále Madrid je v tejto sezóne trošku lepší ako po iné roky, alebo je to len taký, že také vyjadrenie Ancelottiho, poviem to do prázdna. Vieš čo, ja by som sa na to možno pozeral práve cez tú postavu trénera, pretože predtým, keď trénoval Zidane, nejdem spochybňovať jeho výsledky, ale chcem poukázať na to, že Zidane v čase svojho pôsobenia, najmä počas tej série, keď vyhral 3 roky po sebe Ligu majstrov, mal prakticky na každom poste najlepšieho hráča, dá sa povedať, na svete. Dovolím si to tvrdiť, pretože od brankára až po útočníka mal proste všade hviezdu, ale zase musím povedať, že nie každý tréner dokáže s tými hviezdami pracovať a v tom vidím akože obdiv voči osobe napríklad Zidana, alebo ja mám osobne rád aj Pepa Guardiolu, ktorý niekto kritizuje to, že má veľa peňazí, môže si kúpiť koho chce, ale ak sa pozrieme napríklad na Pochettina teraz v Paríži, tak on nevie momentálne ich nejak ukočirovať tých chlapcov, že by proste dokázali zo seba vydať tie výkony, aj keď papierovo má tam to silné mužstvo,
A potom sú tu tréneri, ako je napríklad Ancelotti, ktorý možno nepotrebuje až taký silný papierový káder, ale dokáže z toho týmu napriek tomu vyťahnuť maximum. Videli sme to napríklad aj v Evertone, kde som osobne nepočítal, že tam hlavne ten úvod mal dosť silný a papierovo tam nemal nejaký silný tým, ak si porovnáme napríklad tu Big Six v anglickej lige. A zase sa to ukazuje aj teraz v Reále, že nemá tam až, neviem, nejaký nabombený káder, ako má Paríž, ale dokáže z toho týmu vyšmykať maximum a myslím si, že tie reči o tímovom duchu nebudú náhodné, alebo iba nejaké vety do prázdna. Mm-hmm. Takže v tomto smere asi musíme Ancelottiho pochváliť, ja by som ho tiež chcel pochváliť. Ja už som si popravde myslel, že keď bol v tom Evertone, že tá kariéra jeho už nejako akože sa blíži k nejakému záveru, pretože vieme, išiel z Neapola do Evertonu, nič proti týmto týmom, sú to stále akože pomerne veľké kluby, ale už proste, poviem to takto, nerúbal prvú ligu, takže dosť ma prekvapilo to, že jednak po ňom Real siahol, ale dosť ma aj Ancelotti prekvapilo, že zatiaľ mu to ide famózne. A famózne to ide aj Karimovi Benzemovi. Marek, jedným slovom, keby si mal okomentovať tohto futbalistu. Fantastický. Čakal som ešte trošku lepšie. Povedal si jedným slovom, tak som dal jedno slovo. To si sa zamyslel, no. Aby som to trošku rozbil, tak kto by to bol povedal, že bude takto na tom ako možno víno, že čím staršie, tým lepšie. Fakt, že dobre. No, jemu určite prospel odchod Kristiana, bez pochýb. A ako keby dostal tú voľnosť, využil tam možno ten svoj leadership, pri mladých hráčoch proste hrá, odovzdáva tie skúsenosti, aj pre tú loptu proste, on nie je ten typ útočníka, že bude stáť len vpredu a čakať, ale proste zbieha si, kombinuje s tými jeho kolegami v útoku. Prospel mu proste, hovorím, ten odchod Kristiana a zároveň teraz, ako sa vrátil do tej francúzskej reprezentácie, pre neho je to obrovská podsta. On je šťastný proste, že sa vrátil aj do tej francúzskej reprezentácie a to sú podľa mňa také dva dosť výrazné faktory, ktoré majú obrovský vplyv na to, že čo teraz máme z toho Karima. Akože fakt, je super, akože to môžeme byť radi, že ho tam máme a verím, že ešte nejaké 2-3 ročky potiahne, že nám bude robiť toho mentora pre tých mladíkov, ktorých tam má okolo seba a bude vedržať palce, aby to takto musípalo naďalej a hlavne, aby vyhral teraz tú trofej aj Pičiči, aby bol proste najlepším strelcom La Ligy a zároveň aj v Lige majstrov možno, akože má na to, keď sa Real dostane ďaleko aj v Lige majstrov, tak podľa mňa Benzema by si zaslúžil aj tú zlatú loptu. Inak, ak sa pozrieme na Benzemu, tak v tejto sezóne zatiaľ v La Lige 5 zápasov, 6 gólov, 5 asistencií, celkovo sa podielal na neuveriteľných 73% gólov Realu Madrid v La Lige. To je niečo neuveriteľné, aj tá štatistika, že 5 zápasov, 6 gólov, 5 asistencií, to je niečo neuveriteľné. A možno je taká celkom zaujímavá štatistika, čo sa týka v rámci tohto roku, tak Benzema je 5. najproduktívnejším hráčom na svete v tomto kalendárnom roku. Prvý je Erling Haaland, ktorý má dokopy, poviem to takto, 50 kanadských bodov, druhý je Mbappé 42, potom je Lewandowski 40, Messi 37, no a potom je Karim 33, 24 gólov, 9 asistencií. Takže povedal by som, že celkom solidná spoločnosť pre Karima. Matej, je podľa teba Karim aktuálne v životnej forme? Myslím, že áno. Keď berieme do úvahy posledný rok, dva, tak myslím si, že určite. Ono, zase na druhej strane, ako to vezme, že on možno aby som sa správne vyjadril, on možno bol v rovnako dobrej forme aj keď tu bol Ronaldo. Ale bol tam Ronaldo. On sa to blbo porovnáva, áno. Hlavne vzhľadom na góly a keď si útočník, tak v podstate môžeš nerobiť nič celý zápas, potom dáš gól a to je to hlavné. Nikto si aj nespomenie, ako si hral. Takže všetko nasvedčuje tomu, že momentálne je v najlepšej forme. Mm-hmm. David, ty nejaký komentár na Benzemu? Prekvapujú ťa jeho výkony? Poviem to rovno, fantastické výkony.
No, ja by som možno nadviazal na Matejov komentár, že ja si myslím, že Benzema hral stále takto dobre, ako hraje teraz, len sa zmenila jeho úloha v týme. To znamená, že keď tam bol Ronaldo, tak jeho úloha bola skôr pracovať na toho Ronalda, vytváral mu šance, vyhrával hlavičky, posúval ho do čistej golovky a tak ďalej. A teraz tú úlohu prevzal skôr Benzema a ja som veľmi rád osobne, že vlastne aj ten odchod toho Messiho teraz z tej španielskej ligy dopomôže snáď Benzemovi k tomu, aby za tú svoju kariéru, ktorú obetoval tomu Reálu, získal nejaké zadozučinenie napríklad v podobe najlepšieho strelca. Pretože ja si myslím, že Benzema všeobecne je veľmi nedoceneným útočníkom. Teraz už trochu tá futbalová verejnosť ho vníma inak, ako ho vnímala doteraz. Za tej Ronaldovej éry v Real Madrid to bolo skôr také, že toho Benzemu si všimal málo kto, ale tak to bolo aj trochu, dávalo to zmysel. No ale ja som rád, že sa uberá týmto smerom a že ukazuje, a že aj po odchode Ronalda, že je proste top útočníkom a že nie je v Reále Madrid náhodou. Inak ja s tebou absolútne súhlasím, že Benzema jeden z najpodceňovanejších nielen útočníkov, ale možno aj celkovo futbalistov na svete. Marek, čím to podľa teba je? Jak? Možno by som dal takú aj teóriu, že vlastne tým, že hral dlho, poviem to rovno, v tieni Ronalda, tak sa tie jeho výkony akože prehliadali, Ronaldo bol proste tvár celého Realu Madrid, tak ten Benzema nejako išiel do úzadia, a pritom je to famózny futbalista, ako ja vždycky proste, ja keď vidím, že proste hrá Benzema, proste pustím si ten Real Madrid vždycky proste, lebo je tam Benzema, ja ho proste milujem. Takže prečo pre teba ten Benzema tak možno aj tou komunitou fanúšikov Realu Madrid nebol tak docenený? Teraz už možno je, pretože je tam najväčšia hviezda. To máš pravdu, že hlavne ja som nikdy nebol zastancom toho, že Benzema mal aj v našich kruhoch, respektíve medzi fanúšikmi Realu Madrid, toľko hejterov. To bolo neskutočné. Ja nie som veľmi ten typ, že sa zapájam nejak do diskusie a teraz z každého nejak obraciam a dávam tam názor, akože nechcem tým nejakým spôsobom zabíjať čas, ale jednoducho Benzema, on robil veľa práce pre toho Ronalda, takej tej čiernej roboty, že on bol proste, možno Ronaldo bez Benzemu by nebol taký Ronaldo, akým bol v Reále Madrid. Hej? Že to je prvá vec. Druhá vec je, bol v jeho tieni, ako si ty povedal, proste tomu určite neprospelo. Tam CR7 bola proste top a okolo neho to bolo ako keby, museli mu pomáhať tí spoluhráči a jednoducho tam nebol priestor na to, aby niekto z nich vynikol popri Ronaldovi. Mm-hmm. Akože jasné, malo to svoje úspechy, však vieme, čo sme vyhrali aj s Kristianom, koľko gólov dal, aká bola legenda, ale jednoducho bola to ako keby one man show, hej, bolo to o tom Kristianovi, všetko sa točilo okolo neho. A ďalšia vec, ktorá Karimovi neprospela, je aj tá, čo som už dneska spomínal, že nefiguroval v tej francúzskej reprezentácii. Hej, že to tam by bol opäť ako keby ten priestor, kde by mohol si získať možno buď späť tých fanúšikov, tých hejterov, hej, že tam by potiahol tú francúzsku reprezentáciu, ale akože neviem, no Griezmann, nie som veľmi jeho fanúšikom ani. A nebol tam proste taký výrazný útočník. Giroud tam bol. Za tie... To ani nespomínaj, to je zbytočná téma. Čiže podľa mňa aj to je ten priestor, kde by mohol si ten Benzema ako keby budovať to povedomie u tých fanúšikov. A to, tam to mohlo byť akože také zaujímavé. Však vieme, že Francúzi sa stali majstrami sveta aj všetko, čiže to je OK. Ale proste Benzema by veľmi prospelo, keby tých 5 rokov, čo nebol v tej reprezentácii, tak myslím si, že aj to by malo ako keby dopad na to, že by nebol taký podceňovaný. Mm-hmm. Takže hovorím, tieň Ronalda a tá francúzska repre. To sú také dva základné pointy, ktoré si možno, alebo takto to poviem, že vďaka ktorým si možno získali medzi fanúšikmi Realu nejakých hejterov. Mm-hmm. Mate, teraz možno budeš môcť trošku vyzdvihnúť Karima Benzemu takto bez prípravy, ak by sme urobili nejaký rebríček aktuálne najlepších útočníkov na svete, kam by si zaradil Karima Benzemu? Na nejaké číslo. Nie. No, to mi došlo, že chceš číslo. Určite vysoko.
Ale tak myslím si, že momentálne s Lewandowským najlepší. Neviem, každý si to vyloží inak, každý tam má iného favorita. Tak mi ešte napadne Ronaldo, Haaland, Kane, nikde? Áno, veď to chcem povedať, že vlastne stále je tam veľmi... Čo tam káš toho Ronaldo, Vilko? Prečo ho tam káš? Akože Ronaldo tam stále zaslúži byť, aj potom ako prišiel do Manchesteru. Ťažko vybrať jedného, akože keď ho nedám dať vysoko Benzemu, teda skoro najvyššie, tak mi to budú mať za zle fanúšikov a Reálu. A keď to dám zase najvyššie, tak zase to budú mať za zle tí, čo nemajú radi Reál. Takže ono je to na každom subjektívnom uvažení, ale myslím si, že do top 5 určite patrí. A myslím si, že tam je tá konkurencia veľmi veľká v podobe toho Ronalda, Haalanda, Lewandowského, možno Lukaku, Kejna. Ale ja by som Benzemu dal niekde za samozrejme Haalanda a Lewandowského. OK. David, podobná otázka na teba, trošku sa ideme zahrať. Mal si trošku možnosť premýšľať, kam Benzema? Tak moja prvá poznámka je, že tlačili ste tam Kane'a a Kane už dal gol túto sezónu, sa mi nezdá. Ale tak to nemá. Kane'a sme len spomenuli, aby sa nezabudlo. Nie, tak ako ja by som povedal, že Lewandowski a druhý Benzema a niekde v jeho rovine aj Haaland, pretože ten Haaland vie aj prihrať, aj dať gol a ten Lewandowski mi príde skôr iba čisto taký, že zakončí. Akože do hry podľa mňa Lewandowski. Nesledujem Bayern, čiže fanúšikovia Bayernu možno ma teraz jede, ale podľa mňa Lewandowski do hry nemá čo veľmi dať. Ja čas jem. On dá gol, ale nevidím ho ako nejakého hráča, čo sa hry týka. Jo, Marek, ty, kam si zradil Benzemu? Akože ak berieme teraz momentálnu formu, tak tak asi tá top trojka by bola asi to tretie miesto. Pred, teda za Haalandom a Bapem. Ja nie som fanúšikom Lewandowského, akože to neviem. Klobúk dole dáva goly, proste je to mašina, ale nie som vôbec fanúšikom jeho hry, aj keď sa vždy skloňovalo, že môže prísť do Reálu, tak ja som si vždy prial, aby proste on neprišiel. Neviem, vôbec mi nesedí ten jeho štýl a neznehodnocujem jeho úspechy a fakt je dobrý, aj dáva góly, proste je to mašina, ale jednoducho nehodí sa mi, nepáči sa mi jeho hra ani nič toto okolo toho. Čiže hovorím, taká top trojka u mňa je Mbappé, Haaland a Karim. Áno. Ono ťažko fakt ako zaradiť to, lebo ja si napríklad neviem predstaviť nikoho zo štvorice Ronaldo, Benzema, Lewandowski, Haaland mimo top 3. No práve, to vždycky takže už tam vzniká veľký problém. Subjektívnom nejakom hodnotení, že každý by to dal inak. Ja zase Lewandowského hodnotím vždycky akože úplne top. Za mňa aktuálne jednoznačne najlepší. Ja proste Lewandowského milujem. Potom, keď sa pozrieme na tie čísla toho Haalanda, tak ako... ťažko je ho vynechať, no Haaland akože nejako vždycky akože sa vynechám ho, ale už keď sa pozrieme tie čísla v tejto sezóne 35 zápasov, 35 gólov, 15 asistencií, Pane Bože, nehnevajte sa na mňa, ale Messi, ktorý je takto dosť, no Messi, ktorý je údajne ho zamestil za pol, teda jeden z najlepších playmakerov, má 9 asistencií, no Haaland má 15, no ako neviem, no proste Haaland je neskutočná mašina, takže poviem, Benzema v prvej peťke asi áno, ale je to tam extrémne nabité. No. Takže kľudne nám môžete napísať do komentárov, že ako vyzerá vaša top 5 útočníkov. Sám som zvedavý, ako to vyskladáte, takže môžete nám napísať do komentárov. A už keď sme pri tom Benzemovi, tak zatiaľ sa tam rysuje celkom zaujímavá spolupráca s Viniciusom. Vlastne to bola to aj často otázka na Instagrame, že čo hovoríte na to duo Benzema-Vinicius, akože Marek, nejako si chlapci rozumejú. No, chvála Bohu, že to je takto. Potrebovali sme to a keď to má byť mladý chalán Vinicius spolu so skúseným borcom Karimom, tak nech to takto ide naďalej, lebo ak takto, že
Je teraz veľký spolah na toho Viniciusa. Otázne je, že či je to OK, či to chalanu nesie a že je na ňom teraz také bremeno, je to obrovský tlak. Ale sám si spravil tú laťku, sám si ju takto nastavil. Teraz bude veľmi dôležité to, aby to proste držal. Aby tú svoju líniu, tú formu, aj celkovo ten herný prejav, aby to držal zatiaľ, akože z môjho pohľadu je brutálne sebavedomý. Keď chytí tú loptu, to konečne mám, konečne na tej ľavej strane mám niekoho, koho si poviem, že ty kokos on spraví. Hej, on spraví toho obrancu, on poťahne tú loptu do 16. Ja neviem, či som teraz videl, akože včera mal tam nejakých pár strát lopt, ale vo väčšine prípadov proste brutálne si veril, nabral také sebavedomie a dokáže zakončiť, čo Vinicius tým mal dosť veľký problém. No a tá spolupráca s Karimom, proste si navzájom asistujú, dávajú góly, proste jedna radosť zatiaľ fajn. Mm-hmm. Súhlasím, zakiaľ je to fantastická ofenzívna dvojica. Nechcem to tak, že teraz akože preháňať, ale aktuálne, ak sa pozrieme, tak v novej sezóne asi to najlepšie, čo môžeme vidieť, čo sa týka nejakej ofenzívnej spolupráce. Matej, Benzema, Vinicius, bude to dvojka, ktorá bude strašiť súperov nielen v úvode sezóny, ale poviem to aj na konci. No, všetci v to dúfame, hlavne my traja. Ale ťažko predpovedať, ale myslím si, že Vinicius bol kupovaný za veľa peňazí na svoj mladý vek, takže teraz sa to začína asi splácať a dúfam, že to tak ešte veľa rokov bude. Na začiatku sa hovorilo, že Vinicius má talent byť jedným z najlepších hráčov na svete a to zase veľa ľudí neuvedomuje, ale ten chlapec má stále málo rokov, veď on bol ako 19-20 ročný, už po odchode Ronalda mal byť, tak nemal byť, ale vyplynulo to tak zo situácie, že musel byť jedným z tých útočných ťahuňov a nemôžeš proste od takého chlapca očakávať, že bude teraz hviezda najlepšieho klubu na svete. Neviem, čo ste, čo robili aj tí ľudia, keď si to tak zoberú, keď mali oni 19-20 rokov, kde boli a tu na chlapec sa musí vyrovnať s tlakom celého sveta, čo sleduje futbal. Takže ono je to taký plynulý vývoj a myslím si, že úplne logický, že s tými nadobudnutými skúsenostiami môže potvrdzovať ten talent. Videli sme veľa hráčov, ktorí boli považovaní za veľkých talentov a mali trošku problém s tým prechodom do seniorského futbalu, do veľkého futbalu. Niektorým sa to nepodarilo, niektorí proste potrebovali viac času a neskôr sa chytili. Takže ja si myslím, že Vinicius presne potreboval ten čas a teraz už asi nastala tá správna chvíľa, kedy sa môže naozaj zaradiť medzi tých útočných lídrov. A keďže má po boku takého skvelého hráča ako Karim Benzema, o ktorom sme už sa bavili, tak to je len veľká pomoc a myslím, že úplne ideálna situácia pre Viniciusa, aby ešte viac vyrastol. David, tvoj nejaký komentár k tej spolupráci dvojici Benzema-Vinicius a ešte možno aj doplním otázku, že dokáže túto dvojicu aj niekto doplniť, alebo bude celá ofenzíva stáť iba na týchto dvoch menách? Som veľmi rád, Samuel, že si doplnil tú otázku, pretože ja som to aj tento týždeň, nie, minulý týždeň som o tom písal článok, kde som vlastne riešil, že do toho útočného trojlistka ešte chýba ten tretí článok, ktorý zatiaľ v reále nemá, ale respektíve nikto nedoplnil, pretože môže sa stať v priebehu sezóny, že či už Benzema alebo Vinicius budú mať slabšiu chvíľu, príde výpadok formy, a tie góly potom môžu chýbať. Najmä ten Vinicius, treba byť opatrný s takým mladým chlapcom. Ja si myslím, že ten herný výpadok môže prísť skôr ako u Benzemu, pretože Benzema videli sme, že vie hrať konštantne aj celú sezónu, ale u Viniciusa by som možno skôr mohol očakávať taký herný výpadok. A potom by bolo zaujímavé, že či by tie góly iba Benzemu stačili na tie výsledky, ktoré napríklad včera alebo v tých dôležitých zápasoch momentálne v dvoch, troch prípadoch už v sezóne sme videli, že ak by Vinicius nepodal taký výkon, ako podal, tak by došlo k výraznejšej strate bodov a nevyzerala by tá tabuľka možno tak, ako vyzerá. Čiže ja si myslím, že určite na tej pravej strane musíme nájsť hráča, ktorý chytí podobnú formu, ako má Vinicius. Či už to bude Hazard, Rodrigo,
po prípade po zranení Bale, ale tak Bale asi bude mimo hru trošku dlhšie. Ale myslím si, že bude dôležité, aby počas sezóny sa chytila aj tá pravá strana trošku viac, pretože môže prísť taký výpadok, aký som spomínal, a môže nastať potom komplikácie. Mm-hmm. Možno ešte taká doplňujúca otázka. Okrúne, ja len doplním, ak môžem. Áno. Ja si konečne užívam túto chvíľu, lebo s takými pár chalami, čo sme sa spoznali vlastne z fanklubu, máme tiež takú uzavretú skupinu na WhatsAppe, kde 2 roky počúvam, aký je proste Vinicius neschopný a tak ja som vždy tak obraňoval, hej, čiže konečne si užívam to, že došlo tak na moje slova, že konečne preukazuje tú kvalitu. Ešte hovorím, nechcem to nejak uzatvárať predčasne, ale verím, že to potiahne ďalej. Oni dokonca normálne tú skupinu našu premenovali na Vinicius Junior Fans, hej, že proste je to tak akože ironicky myslené. Včera jeden z nich premenoval na Vinicius Junior je ťahuň, ale ja som im nič nenapísal, hej, čiže takto sa tam doťahujem a hovorím, že konečne si užívam ako keby tú chvíľu, že konečne ten Vinicius dokazuje tú svoju hodnotu. Dneska akurát aj v podstate bol taký článok, že ako Florentino Perez vlastne do neho vložil tú dôveru, prečo za neho vlastne vysolil aj také veľké peniaze a možno teraz sa začínajú zbierať tie plody toho, že prečo sa takto rozhodol a proste veril tomu chalanovi a ja som mu veril tiež a dúfam, že nás nesklame a bude takto. Viniciusovi ešte trošku pôjdeme, ešte taká tá otázka, ktorú som chcel, Marek, na teba. Ak by si mal ako si vybrať alebo tipnúť hráča, ktorému najviac veríš, že doplní zatiaľ tú údernú dvojicu Benzema Vinicius, kto by to bol podľa teba? Alebo kto to bude podľa teba? Zo súčasného kádra. V rámci tejto sezóny alebo tak nejak horizontálne? V rámci tejto sezóny, samozrejme, že bude to, ale kľudne môže povedať, že to bude stáť podľa teba im na Viniciusovi a Benzemovi. Čo môže byť riskantné, ale veríš tam ešte niekomu, tretiemu? Ako, asi by to Realu aj pomohlo. No? Verím Hazardovi. Aj. Verím, jemu, že ich doplní a je to risk. Teraz som si tak akože upietol bič, ale myslím si, že Eden to dokáže. Nie, verím nie, tomu. Nie, už nie. Matej, veríš niekomu, alebo to bude proste iba o Benzemovi a Viniciusovi? Nie, myslím si, že Hazard tam bude hrávať a Rodrigo bude výborný z lavičky. David, bude to tiež Hazard, alebo veríš niekomu inému? Ja bol by som rád, ak by to bol Hazard, ale ak to s ním nepôjde, tak potom síce bavíme sa o tejto sezóne, ale tak do budúcnosti by som bol rád, keby to bol Kubo. Okay. Keby sa Kubo vrátil a že by fakt podával to si výkon. To cením, to sa mi páči, takéto uvažovanie. A ešte taká nedovolí. No to je to ešte, že keď, prepáč, možno, jasné. Že ak porovnám ešte ten, ako keby ten herný prejav možno toho Rodriga alebo toho Hazarda, tak dobre, Rodrigo je ten, kto vlastne strelí ten gól. Hej, akože nie zase úplne často, ale on dokáže ten gól streliť, ale proste tá hra, alebo ten potenciál herný má podľa mňa aj už keď započítam tam ten včerajší zápas, tak určite ten Eden, hej, že on mi akože príde živší v tej hre, viac tak kombinuje. Ešte ten Rodrigo za stále ako keby tak hľadá, že dá, gól je efektívny, najmä v tej Lige majstrov, ale stále by som ešte s tým jeho menom bol ako keby opatrný v rámci tejto sezóny, že by on zohrával tú kľúčovú úlohu na tej pravej strane. Bale sa nám zranil, a momentálne tam Asensiovi žiaľ nedôverujem na tejto pozícii a hlavne Ancelotti ho skôr tak ťahá teraz do toho stredu pola, včera ani nedostal šancu, takže no, ja vkladám nádej do toho Edena. Marek, nezamrzí teraz to, že ten Mbappé neprišiel, pretože Benzema v top forme, Vinicius v top forme, do toho Mbappé to by bola akože šialená ofenzívna trojica. To by bola veľmi pekná predstava. Akože to by bol pekný trojzubec, ktorý by proste tam šúpal goly. Ja si neviem predstaviť, keby to bol Mbappé, a však poznáte môj názor, že aký som mal, že proste on jednoducho musí prísť teraz za každý peniaz. Žiaľ sa to nestalo, ale tak verím, že si to šťastie vykompenzujeme aspoň zatiaľ teda týmito dvoma, Viniciusom a Karimom, a potom, že sa k ním pridá
Dajme tomu už, verím, že v stredu aj Eden. OK, uvidíme, ak to doplní túto zatiaľ fantastickú dvojicu. Inak, keď sme pri tom Viniciusovi, Matej, tak my sme asi vždycky aj rozprávali v podcastoch, ktoré vychádzali, ktoré si nahrával spolu s nami, že to jeho zakončenie je proste katastrofálne. Čo sa podľa teba akože zmenilo za tie jedné prázdniny, za to jedno leto, keď Vinicius už teraz vlastne vyrovnal počet gólov, ktorý dal za celú minulú sezónu v rámci Premier League, respektíve prekonal už. Že čo podľa teba sa zmenilo? Je to v prístupe Ancelottiho, alebo to bolo v hlave, alebo čo, ja neviem, dva mesiace kopal do lopty? A tam ani nešlo o to, že vydával málo gólov, teda dával, ale to nebol ten najväčší problém, čo mne vadil. Mne najviac vadilo to, že on keď mal strelskú pozíciu, on nevedel kopnúť do lopty. To ako fakt ako malé deti takedy. On nevedel tú loptu zakončiť ako futbalista. Ja som vravel, že 19-ročný nemohol ťahať Real Madrid, samozrejme, ale mohol vedieť vystreliť. Takže mne to najviac na ňom vadilo, že to zakončenie, on mal tú techniku zakončenie úplne hrozno. Čiže nebolo to podľa teba v hlave, ale tak, bolo to v technike, hrozný. Fakt? To som nepovedal, počkaj, dostanem sa k všetkému. Teraz vravím ten výsledný produkt, ktorý mne vadil, ale zase na druhej strane vieme, že Vinicius má svoje kvality, čiže nemôžem povedať, že nemá techniku. Takže ono to bola podľa mňa nejaká kombinácia. Možno aj to, že by toho bolo v hlave, ale podľa mňa nebol to taký problém, že by ako bol nervózny z toho alebo niečo také, podľa mňa, ale nevedel možno v tých situáciách rýchlo preniesť tú myšlienku, že či ide zakončovať, či ide strieľať, ak si to rozmyslel na poslednú chvíľu, tak už to nebolo také ideálne. Bolo to asi v hlave, ale neviem, ty si to asi myslel trošku iné, ako to myslím ja. Podľa mňa to bolo o tej rýchlosti toho premyšľania a o tej myšlienke, že čo ide s tou loptou spraviť. No bo pri mne si myslím, že hráč ako Vinicius, jasno, že chce strieľať góly, ale je to skôr taký typ krídelníka, ktorý väčšinou centruje, ktorý väčšinou prihráva, aspoň ja ho vidím v tej pozícii, alebo som ho videl v tej pozícii. Takže tam to bolo, že nebol v tom tak doma ako typický hrotový útočník. A určite Ancelotti s tým musel sedieť, musel mať aj veľa individuálnych tréningov ohľadom tohto. Myslím si, že na tom v lete musel veľa pracovať a vidno, že sa zlepšil. David, je to taký, že prirodzený vývoj futbalistu, alebo fakt musíme pochváliť Ancelottiho za prácu s Viniciusom? Ja si myslím, že úplne prirodzené to nie je, pretože Zidane ho trénoval koľko? 2 roky? Asi 2. Neviem. 2 určite. 2. No a prakticky nedokázal ho posunúť tam, kde ho posunul Ancelotti za jedno leto. Ten Vinicius on herne nebol zlý, mal aj slabšie chvíle, ale zase z celkového hľadiska mne sa na ihrisku páčil. Po väčšine prípadov bol výborný dribler už od úplného začiatku, len presne to, čo Matej hovorí, že ten chlapec zrobil 3-4 hráčov. Ja som pozeral jeden zápas v Lige majstrov a si pamätám na ten moment, kedy prešiel v 16-ke supera možno 3 hráčov a mal pred sebou prázdnu bránu a on mi proste nedokázal tú loptu dostať za brankovú čiaru a ja som vtedy bol taký, že to nie je možné, že to by zakončili fakt už chlapci na dedine toto, čo on nedal, ale je tam vidieť fakt ten herný progres u ňo, najmä čo sa rozhodovania týka a som rád, že sa ubral takým smerom, že dokáže dať gól, teraz zaznamenal aj peknú asistenciu. Ja dúfam, že v ňom nájdeme takého, neviem, aký majú na to pohľad chlapci, ale mne sa vždy páčil Neymar ako futbalista a ja dúfam, že v ňom nájdeme takého našeho Neymara, keď už ten skutočný Neymar hral v Barcelone. Teda... Ja ide ti to na jazyk. Barcelona. Presne, ono je naozaj akože zaujímavé sledovať, že tuto ako keby si proste lúskol prstom a je z neho iný človek. Fakt, akože klobúk dole, podľa mňa to nie je náhoda, že zrazu prišiel Ancelotti a Vinicius sa náhodou akože nejak prebral k životu, ale je to naozaj zaujímavé sledovať. Akože ja som zastancom toho názoru, že ten tréner
veľmi dokáže ovplyvniť toho hráča, či už po mentálnej stránke, alebo ho zlepšiť aj po tej futbalovej stránke. A toto je podľa mňa krásny zatiaľ príbeh toho, že ten Ancelotti ho jednoducho nakopol. Fakt našiel v ňom možno takú tú jeho silnú stránku, dokáže ho motivovať, dokáže mu dať nejakú radu. Ja sa to tuším aj písal o ňom, že on mu tak odporučil proste v tej 16-ke tak na jeden dotyk, hej, že zbytočne nešpekulovať s tou loptou to, čo on zvykol, že on niekedy ani nestihol ešte či zakončiť, či prihrať, jednoducho už mal zrazu zobrať tú loptu a nebol efektívny vpredu. Akože celkovo vyzerá to tak, že ho dokázal ňom nájsť ako keby takéto zapálenie alebo to, čo ho brutálne posunulo toho chlapca. A dúfam, že to pôjde aj naďalej, lebo je to zatiaľ radosť pozerať. Veľké očko si urobil ten Vinicius teraz aj u fanúšikov po tej oslave gólu, neviem, či ste to videli, keď tam prebehol cez tú bariéru a hodil sa tam medzi fanúšikov. To má tiež akože veľmi dobré ohlasy medzi tými ľuďmi. Však ten človek, ktorý vlastne, on akurát ten člen, on je vlastne socio Realu Madrid, oslavoval akurát 50. výročie členstva v klube a práve k nemu vlastne pribehol Vinicius, on ho tak vlastne objal, on tak vyhlásil, že voňal božský a celkovo ho tak akože všetci ho tam začali zrazu objímať a neviem čo, akože toto si spravil veľké očko u tých fanúšikov a oni ho teraz božňujú. To je veľký efekt, akože bol za to odmenený tou žltou kartou, ale podľa mňa kašľať na tú žltú kartu, toto je obrovské gesto voči tým fanúšikom. Oni boli vlastne prvýkrát po tej pandémii na štadióne, na Santiago Bernabeu a zimomriavky som ho, keď som to videl. Akože fakt. Ja som mal Dobre, no hovorím, že ja skôr... Áno? Ja som mal zimomriavky skôr z tej placírky, ak to dá na tú zadnú tyč. Ja som vám to hneď písal do WhatsAppu, hovorím, kokos Vinicius Thierry Henry. Kokos, chladná hlava, na zadnú tyčku. Pekne zakončil. To ja som nechápal, pre Boha. Ja som videl, že Vinicius do šance, vravím, no tak to bude v prdeli. A on kokos, na zadnú, placírka, hlava hore, vravím si, tak toto bolo neuveriteľné. Ja len pevne verím, že áno. To nebude len taký jeho hviezdny mesiac, hviezdna chvíľka, ale že v tom reálne bude pokračovať. Ako či dokáže držať takú štatistiku, že čo zápas to gól, tomu popravde neverím, ale keby tam skončil s nejakou 15 gólov v La Ligue, tak asi by to bolo veľmi pekné a asi všetci by boli spokojní. Do toho Benzema trošku produktívnejší, bolo by to fajn aj pre Viniciusa, tak uvidíme. No, chlapci, vy asi veríte, že to bude trvať dlhšie ako ten mesiac, ale pripúšťate si takú variantu, že proste sa Vinicius vráti do takých tých starých Kodaj? Matej? To nie. Takto, nemyslím si, že pôjde tak dole, respektíve, že sa vráti do tej úrovne z minulej sezóny alebo predminulej, keďže je vidno, že na tých nedostatkoch, ktoré mal, zapracoval. Ale určite si myslím, a to sa stáva prakticky všetkým klubom, že znova príde úsek, kedy sa nám nebude úplne dariť. A vtedy bude zaujímavé sledovať, či Vinicius dokáže sa chopiť tej úlohy toho lídra tímu a práve v tých ťažkých momentoch pomôcť tomu mužstvu. Taký príklad bol napríklad teraz s Valenciou, kde sa to otáčalo až v samom závere. Tam bolo vidno, že kto ten tím momentálne ťahá. Takže ja verím, že tí hráči, ktorí to majú spĺňať tieto podmienky toho líderstva a pomoci v tých ťažších situáciách, tak si to udržia aj vtedy, keď sa týmu nebude dariť, lebo proste nebudeme si klamať, hlavne teraz po pandémii sme to videli, že ten kalendár je nabitý a tie týmy stratia formu na určitý úsek. Mm-hmm. Takže už je to nebude tak, že budeme zase všetko vyhrávať ako doteraz, aj keď samozrejme tam bola remíza. Mm-hmm. David, nechcete možno trošku veľa, že od toho Viniciusa, že by 21-ročný borec mal nejako akože prevziať zodpovednosť, nie sú tam od toho práve iní borci, respektíve nemali by byť? Čo ja viem, samo podľa mňa, ak chce byť veľkým hráčom a chce byť, ja neviem, určite má tie najvyššie ambície a chcel by možno raz vyhrať ako každý hráč aj zlatú loptu, tak keď si zoberieme spätne napríklad takého Ronalda alebo Messiho, tak oni dokázali prebrať tú zodpovednosť už v mladom veku a Vinicius, ak sa chce im podobať a dosiahnuť ich úrovne, tak musí byť gólový, musí byť produktívny odteraz. Čiže ja verím, že mu k tomu pomôže aj tá oddanosť klubu, presne to, čo Marek spomínal,
už v minulej sezóne alebo v predminulej alebo v minulej, nepamätám si, kedy to bolo, a tiež bol médiami dosť kritizovaný ten Vinicius za svoje výkony a tak, a potom tam dal jeden taký pekný gól a na ihrisku myslím, že sa rozplakal a vtedy komentátor rozprával o tom, že bol dosť teraz pod takým mediálnym tlakom a je vidieť, že je tomu klubu oddaný naplno a ja si myslím, že tomu môže dosť pomôcť k tomu, aby sa stal tým hráčom v budúcnosti a možno aj teraz. Poďme teraz ale z toho... Pozrime si napríklad aj Haalanda a Mbappého, že oni tiež v tom veku dá sa povedať, že sú tými ťahoňmi svojich mústev. Že aj ten Mbappé je komplexný hráč, on aj dáva góly, aj prihráva, však aj včera vlastne, keď rozhodlo, jeho prihrávka vlastne rozhodla o víťazstve na PSG nad Lyonom. Takže prečo nie? Akože ja viem, tie 2-3 roky, ktoré Vinicius v klube, tak proste nepredvádzal ešte úplne tie výkony porovnateľné s tým Haalandom a Mbappém, ale ak čisto ten ukazovateľ toho je vek, tak prečo nie? Má 21 rokov a pozrime sa na Haalanda a Mbappého, ktorí sú ťahuňmi svojich mústev a môže to byť aj Vinicius kľudne. Otázka, či Haaland a Mbappé nie sú niečo viac ako Vinicius. Pretože za mňa Haaland a Mbappé to je proste svetová extra trieda budúci víťazí zlatej lopty. Takže... Momentálne sú, to ti dávam za pravdu, že momentálne určite sú, ale zase nemôžeme sa spoliehať na to, ako bola tá éra Ronalda a Messiho, že proste dvaja si vymieniali proste tie zlaté lopty. Neviem, je tam akože teraz predpoklad, že... Sa to bude meniť. Aby to bolo trošku možno aj také vyrovnanejšie, že aby proste tam pribudli niekto k tomu Haalandovi, Mbappému, aby pribudli ďalší hráči. Ja verím, že to bude aj ten Vinicius, ale aby to nebolo už iba o tom, že proste dvaja hráči si to budú prekladať. Akože ja som rád, že som zažil túto éru, aj som ich videl obidvoch naživo hrať, akože je to niečo úplne super, úplne niekde inde, ale asi keď sa pozerám do tej budúcnosti z toho aj fanúšikovského pohľadu, tak by som bol veľmi rád, keby tých hráčov, teraz nielen čo sa týka Realu Madrid, ale všeobecne, aby proste bola väčšia tá konkurencia, aby si to neprehadzovali ako horúci zemiak dvaja, ale proste aby tam bol širší ten možno ten okruh tých hráčov, ktorí by si to vymieniali. Poďme ale trošku z takých tých pozitívnejších rečí a možno také trošku viac negatívne. Je to niečo, čo sme už vlastne rozoberali. Stoperská dvojica Alaba Militao nastúpili spolu do zápasu s Interom, tam sme vlastne rozprávali, že tam čaroval Courtois, Alaba Militao mu veľmi nepomáhali, s Valenciou tiež to nebolo úplne ideálne. Chémia tam asi, Matej, zatiaľ nie je medzi touto dvojicou. Nie je, ale nebolo to ideálne ani s Valenciou, ale naplno sa to ukázalo proti Levante. Tam to boli prakticky všetky góly po ich chybách, respektíve nejako to s tým súviselo. Takže vtedy sa to tak ukázalo naplno. Proti Interu im tam robil trošku problém, aj Lautaro tam mal dobrú šancu, vedeli si to Inter pohodiť pomedzi nich a ešte im robili trošku problém asi aj štandardky, ale tak tam hral vynikajúco Milan Škriňar, to bol asi najlepší hráč zápasu, ten Inter Real. Takže je tam ešte viacero vecí, na ktorých musia popracovať, ale podľa mňa je najdôležitejšia tá chémia, tá komunikácia medzi nimi. Tá obrana sa bude, a tohto sa obávam, ja som akože obhajoval ich, keď sme sa bavili, že ja im stále verím, ale bude tam veľký problém asi aj to, že tá defenzíva sa bude často meniť a bude veľmi dôležité, aby si tí hráči na seba zvykli tak komplexne, lebo v podstate tam sa môže stať úplne hocičo, tam môže hrať pravo Carvajal, môže tam hrať Vázquez, vidíme, že teraz asi Vázquez bude hrávať, aj keď neviem Carvajal nakoľko to má, či to vôbec písali. Čo sa týka stopérov, tak tam je tiež viac možností, takisto na ľavej strane, takže tá obrana bude asi ten najťažší oriešok pre Carla Ancelottiho, aby sa tí hráči zohrali a aby boli proste zohratí spolu v rôznych tých kombináciách, ktorých nastúpia, či už bude hrať hoci kto z tých možností, pretože obávam sa toho, že tie zranenia, ktoré tam sú aj momentálne v tej defenzíve, tak tie budú pokračovať. Prakticky je tam najväčšia šanca v tej defenzíve, že budú tie zranenia, keďže je tam kvázi asi najviac hráčov, ktorí sú na výber. Takže obávam sa toho, že
čím skôr sa budeme musieť zohrať, lebo práve kvôli tomuto, alebo na toto, ak na dačo doplatíme v tejto sezóne, tak to môže byť defenzíva. Neobávam sa o útok, neobávam sa momentálne o zálohu, už vôbec nie o brankára, ale ak na dačo doplatíme v tejto sezóne, čo by som bol nerád, tak to môže byť práve defenzíva. David, čo rozprávaš ty zatiaľ na tú dvojicu Alaba Militao, ktorá má byť akože takou tou ideálnou stoperskou dvojicou? A taká doplňujúca ešte možno otázka, že je to fakt o tej súhre, alebo proste chýba tam aj tá kvalita? Čo ja viem, možno Alaba určite kvalitu má. Kvalitu má asi aj Militao, možno ešte nie takú ako Alaba, ale myslím si, že keď bude hrať, tak ju môže nadobudnúť. Videli sme, že mal lepšie zápasy, mal horšie zápasy, ale zase keď môže hrať v základnej zostave momentálne napríklad taký Hazard alebo Vázquez, tak si myslím, že môže hrať aj Militao a môžeme mu dať šancu, aby sa chytil. Tá obrana nie je kompaktná, ale videli sme tam chyby, nepáči sa mi hlavne štandardné situácie, preberanie hráčov podľa mňa, dosť sú tam komplikácie, častokrát sme už boli v tejto sezóne v pozícii, kedy zachraňoval Courtois, pretože boli tam úplne voľní hráči, ktorí hlavičkovali, alebo proste ten hlavičkový súboj bol častokrát prehraný. Zranenie Carvajala určite nepomáha kompaktnosti tej obrany, pretože ako náhrada Vázquez sa mi veľmi nepozdáva. Miguel je zase podľa mňa dobrý k doplneniu tej ofenzívnej činnosti, ale tú defenzívnu zložku svojich úloh si zatiaľ neplnil úplne ideálne, ale ja zase by som ho rád videl na ihrisku skôr ako Vázqueza, aj keď si myslím, že Ancelotti bude skôr využívať jeho, keďže je skúsenejší. Myslím si, že tá obrana sa časom zohrá, po prípade kúpime stopera, ale tak verím, že sa zohrajú chlapci a že sa to zlepší, pretože je to zatiaľ jediný ten prvok alebo taká achillová peta, na ktorej by sme mohli v tejto sezóne strácať. Marek, my sme vlastne aj rozoberali to, že čo sa stane, keď napríklad jeden z tej, povieme to asi tej najlepšej stoperskej dvojice Alaba Militao vypadne, že to môže byť veľký problém. Osobne pozeral som zápas s Celtou Vigo, tam vlastne nastúpil Nacho a Militao vedľa seba, Beci tam bol, myslím, Carvajal a Gutierrez, nesmierne horeli. Zatiaľ sa asi naplňajú tie naše obavy, že jednak aj Alaba Militao zatiaľ nešľape ideálne, ale ten Nacho, Militao, Gutierrez, Carvajal proti tej Celte, tak to bolo fakt len vďaka tomu Benzemovi, Viniciusovi sa to nejako podarilo zlomiť, ale dva úplne akože lacné góly. Ja by som nadviezal na to, čo spomenul David, že pozične to chlapci nemajú úplne dobre, či už rozdelené, alebo hlavne organizované. Aj chýba tam taká tá organizácia, ako proste tam bol ten Sergio, proste on keď zapískal, zaziapal, tak proste všetci vedeli, čo majú robiť. A toto mi tam ešte chýba, že proste ja som aj vyjadril v tom predošlom podcaste takú dôveru v toho Alabu, že on môže tieto akože líderské vlastnosti ako keby zdediť potom Sergiovi a že to tam organizovať, ale zase tiež som nepovedal to, že to bude hneď nasledujúci zápas. Je logické, že tá obrana je proste ten základ toho mužstva a bude to chvíľu trvať, kým sa zohrajú. Ja ešte by som nelámal nad nimi palicu, lebo stále verím, že aj Militao, aj Alaba proste ukážu aj tú svoju najlepšiu stránku, ale zatiaľ je to zlé, zatiaľ je chyba na tých pozíciách, obsadzovanie hráčov, organizácia tej hry v tej obrane. Dá sa povedať, že to zloženie sa často mení aj kvôli tým zraneniam, ani to akože nehrá takú, ja neviem, takú, to je tiež taká dôležitá úloha, že aby to bola aspoň tá obrana taká stabilná. Pri útoku, keď sa menia tí hráči, to podľa mňa nie je až také, ja neviem, nemá to taký vplyv na tú hru, ako keď sa mení často obrana. Hej, že práve tam je dôležitá tá súhra. Čiže uvidíme, ako sa to bude vyvíjať a zatiaľ aj tie zranenia nám
ako keby nenahrávajú. Mendyho sme ešte nevedeli na ihrisku v tejto sezóne. Teraz sa nám Dani zranil. Neviem, no, ja verím, že už sa nám tie zranenia budú vyhýbať. A ešte taká tá otázka, vlastne trošku si to vyzodpovedal, že sa zohrať, ten zápas s Celtou, na čo Militao, bol tam aj ten Carvajal Gutierrez, tie chyby, že je toto adekvátna akože obraná štvorica? V tejto fáze sezóny nie je. Takto Carvajal ukázal v tých zápasoch, ktorých nastúpil, tie svoje kvality, aj možno ten zápas o Celto Vigo nebol úplne príkladom toho, ale zase my toho Carvajala tam potrebujeme na tej pravej strane, to bez pochyby, to je proste najdôležitejší článok v rámci tej pravej strany. Už čo sa týka aj útoku, aj obrany, však aj v tom útoku proste on rozdáva tie lopty, aj je blízko toho boxu, čiže Carvajal má nespochybniteľné miesto na tej pravej strane, to určite. Militao a Alaba, nemáme tam na výber, hej, proste musia sa tí chlapci zohrať, ja viem, že proste horeli. Tam bol problém to, že tí útočníci súpera proste zakončovali, že boli úplne sami pred tým Thiboltom, hej, že proste to bolo brutálne vyhorenie. Toto už aj možno niekedy, malokedy vidíme u týchto veľkoklubov, že takéto školácké chyby nastanú. Ale ako som spomínal, no proste bude to chvíľu trvať, kým tá obrana sa stane organizovanou obranou, kým to tam proste bude klapať. Ancelotti sám to tiež označuje za taký najväčší problém. A zase podľa mňa dôležitým článkom, keď si zoberieme aj tú ľavú stranu, je Mendy. Mendy tam odvádzal veľmi veľkú prácu, aj čo sa týka tak blízkosti tej našej 16-ky, že on nebol len na tej ľavej strane, on proste tam bral lopty a vyvážal lopty aj akože z tej 16-ky, že tam ako keby pomáhal tomu Sergiovi. Sergio už možno nestačil na tých hráčov tak fyzicky, hej, to v rýchlosťou, a toto všetko mal Mendy na starosti. Sergio proste mal priestor na to, aby to tam organizoval, aby proste rozdával tie pokyny tej obrane všetkým tým hráčom, a teraz tam na to ten priestor nie je, lebo tam chýba na ľavej strane niekto, kto by ako keby urobil tú robotu aj za toho Sergia, respektíve za toho Davida Alabu. Aj keď včera napríklad, včera podľa mňa ten Alaba mal tam pár dobrých odobratí lopty, hej, že už ako keby vidno aj na ňom ten progres. Aj včera celkom asi bol, dá sa povedať, že najlepší ten prejav tej obrany, aspoň z tých zápasov, ktoré boli, jasné, nebolo to úplne geniálne, skôr hovorím, porovnávam to s tými zápasmi, že nebolo to, že úplne najlepšie, ale asi to bolo najlepšie z toho, čo sme mohli zatiaľ vidieť. Hej. A akože hlavne teda zásluhou toho Davida Alabu. Takže neviem, asi toto by som tak označil, že tá obrana horela v rámci toho zápasu zo Celta Vigo, ale hovorím, že tam veľmi chýbajú tí krajiny, proste Mendy a Carvajal. A tí stopéri by to mali o to ľahšie. O to ľahšie by mali ako keby priestor na to, aby sa zohrávali spolu, aby si to spolu nejak dohodli, aby sa uchytili. Chlapci sa veľmi podporujú, ťapkajú si tam rukami, podporujú sa, cítia aj oni, že proste nie je to ideálne ešte úplne. Ale ja som, toto je možno čítal, ten zlom, že ktorý proste potrebujeme tam tých krajiných. Ferla Mendy, každopádne, Matej, my vieme, že ten Mendy je fakt smerom dozadu, fakt oveľa lepším hráčom ako smerom dopredu, že nie je to Marcelo, ale je to proste, taký poviem to, defenzívnejší ľavý back. Bude aj on takým kľúčom k tomu, že tá obrana bude pôsobiť lepšie smerom dozadu? No jasné, že sa aj pýtaš. Prepáč. Tak, neviem, si to na to, aby si sa pýtal. Kvalitatívne je najlepší zo všetkých hráčov, ktorých máme na ľavú stranu obrany. Takže určite áno, že to bude istejšie, určite z toho budú mať lepší pocit aj tí stopéri. Takže nevrajím, že by teraz akože neverili ostatným hráčom, čo tam hrajú, ale ak Mendy sa vráti v podobnej forme, v akej bol, tak si myslím, že sa nemáme čo báť. Áno, to treba dať pozor na jednu vec, že on je mimo asi 4 mesiace, ak to dobre počítam. Nie, dopovedz. A dopovedz. Dosť stratil aj na... Áno, sorry. Jasné, že dosť stratil aj na tej svalovej hmote a celkovo, že on mal obdobie, kedy v podstate vôbec sa ako keby nehýbal. Hej, že on
Toto bude také otázne, že v akej forme sa vráti, lebo aj na tých fotkách z tréningu vidno, že je proste chudší, že je tenší, stratil proste tú svalovú hmotu a predtým bol fantasticky fyzicky vybavený, veď dokonca, čo sa týka nejakej štatistiky, tak on ako počas toho roka, keď hral v Reále, teda za Reál, že on keď mal loptu, tak proste ani raz ju nestratil. Hej, že keď mal aj či už v tom útoku alebo v zobraní, keď vyvážal loptu, ani raz on ju neprišiel, že to je akože famózna štatistika. Len otázne, teraz trošku mám strach pred tým, že v akej forme sa vráti, najmä kvôli tomu, že stratil tú svalovú hmotu, dlhšiu dobu vôbec nemohol vykonávať nejakú namáhavejšiu fyzickú činnosť. Takže toto je trošku také otázne. Preto sa mu aj predlžuje stále tá doba toho návratu. Teraz je to tak, ako si ty, Vilko, povedal, že niekedy, že nejaké 3 týždne, to znamená, áno, vychádza to približne na nejaký október, možno pol októbra. Určite to. Ale fú, to už bude 5. mesiac a trošku mám obavy z toho, že čo to urobí tá jeho fíza. Ale ako iste vieme, v zápase z Valenciu sa zranil Carvajal. Minimálne do nahrávania podcastu ešte neprišli nejaké správy, že dokedy má byť out. Neviem, Marek, či si niečo možno ty postrehol, ty to sleduješ viacej. Sú tam nejaké nové informácie o Carvajalovi? Ešte nepostrel, nie som bol tak pracovne mimo, čiže zatiaľ neviem, nedostal som sa k týmto správam, ale viem, že má zranené lýtko, sa mi zdá. Áno, lýtko má zranené, čiže neviem, no škoda, lebo tiež mal teraz sériu zranený a není to sranda, keď po takej sérii David, zranený to podľa teba nahradí Carvajala na pravej strane, respektíve kto by ho mal nahradiť? Vieme, že Vázquez čelí dosť veľké kritike v posledných, akože, poviem to, dňoch, že proste on na tom pravom bekovi dokázal minulé sezóne hrať fantasticky, ale vieme, že vlastne Vázquez bol uprednostnený pred Odriozolom v tejto sezóne, ale bude to práve Vázquez, taký ten, poviem to, Zidanov kôň, alebo tam vidí skôr toho nášho Nača, ktorý zahrá všade? Ja si myslím, že bude viacej hrávať Vázquez ako Načo. Aj napriek tej kritike, pretože neviem ani, čo by som ti na to povedal. Mne osobne sa nepáči momentálne ani Nacho, ani Vázquez. Ideálne by pre mňa bolo, keby sa tam objavil úplne iný hráč, čo momentálne veľmi asi možné nie je. A videli sme toho Vázqueza podľa mňa včerajšom zápase. To bolo fakt tragické, možno až dokonca aj ten gól na 1-0. Myslím, že išiel po jeho asistovanej hlavičke, sa k lopte dostal hráč Valencie, ktorý následne dal gól. Problém je v tom, že pre toho Vázqueza ani možno, vieš, kde inde na ihrisku by sme mu našli miesto. Na tej pravej zálohe skôr takého potrebujeme hráča, ako je Hazard, ale v tej dobrej forme, alebo po prípade Rodrigo. A na tej obrane ten Nacho je z krátkodobého hľadiska dobrý. Ja si myslím, že ten Ancelotti tak tajne dúfa, že vyžmíka z toho Vázqueza ešte to, čo sme videli v minulej sezóne. Je inak zaujímavé a možno až úsmevné, že keď Vázquezovi išlo o stoličku a o novú zmluvu, tak ja som ho v takej forme ešte chlapca hrať nevidel v Reále. A zrazu, keď už podpísal kontrakt, tak zase je v starých koľajách a život ide ďalej. No ale ja si myslím, že aj napriek tomu, napriek tej horšej forme, bude častokrát uprednostňovaný pred tým Načom a že dostane viac toho herného priestoru. Pretože príde mi taký, aj napriek tej kritike, viacej obratný, viacej taký univerzálny, ak by som v ňom mal hľadať nejaké také pozitíva, že možno aj v rámci tej útočnej činnosti a po technickej stránke je lepšie vybavený trošku ako Načo, čiže asi bude tou prednostnou voľbou trénera Ancelotti. Tak ak toto môžem vstúpiť, tak ja si myslím, že v stredu hrajú s Malorkou, že predsa len skúsi Nača napravo a z viacerých dôvodov, že Vázquez nehral dobre. A naľavo skúsi zase Miguela, keďže sa hrá doma na Bernabeu a Mallorca je zase super, s ktorým by sa malo vyhrať. Nie je to Inter, nie je to Valencia.
takže podľa tam dostane šancu mladý Miguel. Ale ak by sme sa bavili o týchto dvoch, tak ja si myslím, že ten Vázquez, aj keď teraz nemá formu, tak minulé sezóne ukázal, že čo dokáže. A aj keď je to zaujímavé, čo si ty, David, povedal, tak ja si myslím, že to nepredvádza len kvôli tej zmluve, ale určite to má dať do seba. Takže ja si myslím, že tú formu ešte chytí naspäť a stále je v dobrom futbalovom veku a bude tam vo väčšine sezóny. Možno skoršia voľba ako Nacho, ale myslím si, že v najbližšom zápase tam pôjde Nacho napravo. Máte a tvoj nejaký taký názor na Miguela? Myslíš si, že má budúcnosť v Reále Madrid? Vieme, že naľavo je tam stále Mendy, je tam stále práve Nacho, je tam stále Marcelo, je tam aj on, že myslíš, že sa dokáže prebojovať a vybojovať si miesto v týme? Možno na úkor Marcela? No teraz má to ideálnu pozíciu, keďže obidva sú zranení, je Mendy a Marcelo, a dostal šancu. Aj keď samozrejme, ja si myslím, že to bol logický ťah, že proti Interu a proti Valencii ho nedal hrať, ale hral v základe a nemyslím si, že by až tak horel. Mal tam aj dobré momenty. Dokonca sa mi zdá, že aj prihral. Tak smerom dopredu určite hral vynikajúco. Áno. A ja si myslím, že to smerom dozadu to je ešte len tiež tým vekom možno nie je zvyknutý. Určite nie je zvyknutý až na také tempo La Ligy, pre sa on hrával vlastne tretiu ligu, najvyššiu španielsku, za Bčko, za Castillu a predtým za 19-ku, ktorou inak vyhral Ligu majstrov v juniorsku. Takže predsa len je to iný level a určite bude potrebovať čas, ale vravím, ak dostane šancu, čo si myslím, že v najbližších zápasoch dostane, podľa mňa aj proti Malorke, tak sa aj môže chytiť a v budúcej sezóne môže byť, ja som povedal, že prvou voľbou, ale aspoň druhou voľbou na tú ľavú stranu. Určite to bude zaujímavé sledovať jeho progres. Poďme ale na hráča, na ktorého sme sa, nie že by sme sa akože vyjadrovali o ňom zle, ale boli sme takí trošku skeptickí, že či chlap dostane šancu už hneď takto v úvode, sme rozprávali, že možno nie, no a proste borec síce áno, odohral stále iba nejakých 57 minút, ale už tam má jeden gól, jednu asistenciu a je to Kamavinga. Matej, ako zatiaľ hodnotíš tie dva zápasy, do ktorých nastúpil? Tak z pohľadu čísel výborne. Takže veľmi dobrá potencia z tých prvých dvoch zápasov, do ktorých nastúpil. Vlastne on hral aj v treťom, aj proti Valencii. Ale keď zoberiem do úvahy hlavne tie prvé dva, kde stredol gól a mal jednu asistenciu, tak vzhľadom na to, že to stihol za 35 minút dokopy, tak si myslím, že úplná paráda. A navyše bolo na ňom vidno aj pri tej asistencii, že proste nemá nejaký rešpekt alebo čo skúšať veci, ktoré nie sú úplne bežné, nie je to prihrávka na 2 metre, ale predsa len to bolo veľmi pekné prehodenie toho hráča, vôbec sa tej situácie nezlakol a myslím si, že na svoj vek je už teraz dosť vyspelý a nie, že ja by som ho predtým, že by som mu neveril, ale predsa len je rozdiel pri francúzskej ligy, ktorá je 6. najlepšia na svete podľa najnovšieho vydania, kde hral za tým, ktorý ani nebojoval o titul, ani nepatril medzi ašpirantov na Ligu majstrov a do Realu Madrid, čo je samé o sebe veľká výzva, bez ohľadu na to, či je to momentálne najlepší klub na svete. Alebo konkurenciu v zálohe má aj tak veľkú, či Real je v top forme, alebo nie je v top forme, to je jedno. A že chlapec si zvykol veľmi rýchlo, a určite zamotal hlavu Ancelottimu. Ja som zvedavý na jeho prvý štart v základnej zostave. Ten ukáže o dosť viac. Vlastne aj do toho zápasu so Celtou prichádzal kvázi, ja sa nemýlim, už bol asi Real vtedy vyhrával každopádne. Čo je iná situácia, ako keby prehrával, ale zase ani proti Valencii nerobil chyby. Tých pár minút, čo hrala práve vtedy, sa Realu podarilo otočiť. Ak som si to nepomínal, myslím, že striedal ešte predtým. Takže určite je tam veľký potenciál, asi väčší, ako som predpokladal. Z toho krátkodobého hľadiska, z toho dlhodobého som mu samozrejme veril, že môže byť do budúcna hráčom Realu Madrid, ale z tohto krátkodobého som nečakal, že budeme až takýto dobrý vstup. A vrajem je vidno na ňom, že je veľmi vyspelý na svoj vek, že vôbec by si nepovedal, že má 18 rokov. David, pozitívne potešil Kamavinga zatiaľ? Stále to iba 57 odohraných minút. Je to hrozne málo, ale vidíme, že okolo neho sa už urobila taká
celkom pekná hype bublinka, že proste Kamavinga je král. Ja som Kamavingovi veril od jeho príchodu. Prakticky minulý podcast si sa pýtal na základnú zostavu, myslím, že zálohy, ja som ho tam radil. Čo bolo trošku odvážne a zatiaľ nemôžem povedať, že tie slova sa nejak akože naplnili, pretože 57 minút ešte nevypovedá veľmi o ničom. Ale je vidieť, že jeho príchod na ihrisko má určitý vplyv, momentálne veľmi pozitívny. A páčili sa mi slova Ancelottiho, ktorý hovoril na tlačovke, že vedeli sme o tom, že ako je technicky vybavený a podobne, že vedeli sme proste, koho kupujeme, akého futbalistu, ale nevedeli sme, že aký je charakterovo, ako osobnosť, že na tom ihrisku pôsobí úplne kľudne, vyrovnanie, ide do zápasu s tým, že nezaujímam ho, aký je stav, proste ide s čistou hlavou na to ihrisko, podať kompaktný výkon a pomôcť týmu bez ohľadu na to, či ide v 70. minúte, a že sa to Ancelottimu páči a že ho to prekvapilo, že v tak mladom veku to má v hlave dobre poskladané a myslím si, že aj tomu dosť pomáha, že nerobí chyby, respektíve možno nejaké robí, však určite, ale myslím tak, že nebojí sa hrať futbal. Príde na ihrisko, skúša dlhé prihrávky, netlačí loptu iba späť obrancom, skúsenejšiemu hráčovi, aby tá zodpovednosť nebola na ňom, ale videli sme aj fenomenálnu asistenciu na gól v Lige majstrov, pričom v súťaži to bol jeho debut? Ligu majstrov asi nie, že nie. Predtým. Čiže úplne pôsobil kľudne na tom ihrisku a išiel pritom do dôležitého zápasu. Čiže zatiaľ určite ho hodnotím pozitívne. Dúfam, že ho čoskoro uvidíme aj v základnej zostave. A ako hovoril Matej, až to nám ukáže, Marek, ukáže viac. Marek, tvoj nejaký názor na Kamavingu zatiaľ, čo sme videli, tie si bol trošku tak skeptický voči jeho minutáži, ale také doplním otázku, že nepopravde, áno, gól asistencia je akože skvelé, nepoviem, že nie, ale mi to príde také, aké by bol teraz Kamavinga jeden z najlepších záložníkov na svete, že trošku by asi trebalo brzy ten hype, alebo si to nemyslíš? No, takto, že čo sa týka Kamavingu, tak napríklad mňa osobne teší menej to, že dal gól a asistenciu, ako napríklad včerajší herný prejav. Mm-hmm. Proste 18-ročný chalan vybehol na to ihrisko, ten stred pola to bolo jeho teritorium a jednoznačne to tam ovládal a perfektne organizoval. Proste nepripomínal vo včerajšom zápase takého možno toho vášho, jak sa volá, aj Paul Pogba, že v tej lepšej verzii, že proste on keď je dobrý, hej, tak je nezastaviteľný. Proste rozdáva lopty, dokáže vybojovať loptu od supera. Toto včera mi presne ako keby pripomínal ten Kamavinga, tým pádom akože nechcem ho nejak teraz úplne, že ja neviem, opisovať nejakými fantastickými slovami, aby zase to nejak nevyznelo, ale proste mňa toto osobne viac teší, ako treba z toho, že dal jeden gól a jednu asistenciu. Že proste včera, keď sa tam tak suverene postavil do toho stredu pola a presne vedel, čo má robiť, akože fakt, že 18-ročný chalan a mal ako keby na starosti ten stred pola a presne tak on bol proste bod zlomu toho obratu Realu Madrid, lebo ako on proste prišiel, tak sa to zmenilo. On tam behal, vybojoval lopty, rozdával lopty, čiže toto je pre mňa to, čo ma fakt akože teší. Takže ja by som mu možno čím ďalej, tým viac možno aj dával tú dôveru. Predsa už len Lukita napríklad, Modrič včera už bolo na ňom badať možno takú trošku únavu. Mm-hmm. Už to nebolo ako trebárs v zápase s Interom. Včera to už bolo dosť badateľné, takže toto je náznak toho, čo sme možno spomínali aj v tom prvom podcaste, že trošku som skeptický voči tej minutáži, ale tuto boli náznaky toho, že kľudne môže ten Kamavinga dostávať viac šancí a kľudne to môže byť aj namiesto toho Luku Modriča, lebo ten herný prejav ma veľmi potešil včera. Mm-hmm. Takže tak, ešte inak vrátim sa ku Carvajalovi, trošku odskočím od témy, ale zistil som informáciu, že mesiac by mal byť mimo hru, takže to len pre doplnenie ešte toho, čo sme sa bavili pred chvíľou. Takže tak to je veľmi potešujúce. Tak to je správy. Celkom dlhá absencia.
Tak, tak. Mm-hmm. A dokonca požiadal klub o to, aby nezverejňoval nejaké informácie o zdravotnom stave. Toto presne urobil aj Bale. To je možno teraz taká vlna a to je presne podľa mňa aj možno súvisí to s takou tou psychikou hráčov, že keď je častokrát zranený, proste už je unavné o tom, aby opäť si prečítal na svojom webe, možno svojho klubu informáciu, že je zranený. Proste nenahráva to tej psychike a není to dobré, no, s tými zraneniami. Čiže to len, aby sme uzavreli tú tému, aby sme preskakali, tak len som chcel akože doplniť informáciu, že mesiac proste by mal byť daný out. Mesiac out to značí, že to budú minimálne zápasy proti Majorke, Villarealu, Šerif Tiraspol, Espanol, Atletico Bilbao, možno opäť Šachtar a teoreticky by to mohol stihnúť na El Clásico 24.10. Čím sa vlastne premostujeme takej poslednej téme. Matej, vymenoval som teraz tých súperov Realu Madrid, tak ako to vidíš do najbližších zápasov, čo možno očakávaš od Realu Madrid, koľko bodíkov, čo možno zlepšiť, kto možno bude tým hráčom, ktorý to bude ťahať, nejaké očakávania od toho programu? Tak samozrejme, opäť sú to dve súťaže, La Liga a Liga majstrov. Myslím si, že vo väčšine tých zápasov Real Madrid bude favoritom. Vo väčšine sa budú očakávať body, ale sú tam samozrejme týmy, ktoré vedia Real Madrid potrápiť. Šerif Tiraspol. Takže určite to nebude jednoduché. No, hlavne ten nie ten tým, ale sú tam mužstva, ktoré Real vedia potrápiť. Takže uvidíme aj po zdravotnej stránke, aké to bude. Vrajím, ten program je nabitý. Dúfam, že už nebudú pribúdať ďalšie zranenia, čo môže výrazne komplikovať situáciu. Každopádne očakávam, že Real nadviaže na túto momentálnu formu a veľmi dobre by bolo, keby získal z najbližších dvoch zápasov v Lige majstrov ďalšie dve výhry, tým pádom by mal 9 bodov. Myslím si, že tam už by tá situácia do záverečných stretnutí z tej skupiny bola veľmi, veľmi priaznivá. No a v La Lige celým na začiatku sezóny, ale práve tam sa väčšinou rozhoduje, potom na konci chýbajú tie body, ktoré ste stratili v úvode. Takže ja dúfam, že ich čo najviac pozbierame a že bude minimum zápasov so zakopnutím, aj keď očakávam nejakú remísku. Nedaj Bože prehru, ale myslím si, že za ten najbližší mesiac je tam veľa stretnutí. 1-2 zápasy kľudne môžeme remizovať, nedaj Bože prehrať. Aj keď tá štatistika momentálne je výborná, myslím, že 23 zápasov po sebe v lige sme neprehrali a ak sa nemýlim, tak tento rok sme prehrali iba proti Chelsea v semifinále Ligy majstrov. Takže to sú naozaj parádne čísla. Akože najlepšie bolo, keby tá jedna prehra tam ostala až do konca kalendárneho roka, ale tak zase buďme realisti, čo aj sme. Môže sa kľudne stať, že raz, dvakrát z týchto zápasov nezískame 3 body. David, čo ty chceš vidieť od Reálu v tých najbližších zápasoch? Čo by ťa možno tak najviac potešilo? Samozrejme, asi 3 body vždycky, ale možno čo týka toho herného prejavu. To sme to tu tak rozoberali dosť často. Tak z herného prejavu, okrem tých bodových získov, určite, aby sa chytila tá pravá strana, čo sme už dnes riešili, aby tá obrana bola kompaktnejšia a potom si myslím, že ak sa toto nám podarí, a záloha si udrží momentálnu formu, tak si myslím, že by sme to mohli kľudne dotiahnuť do konca roka aj bez tej prehry. A síce je tam Barcelona, ale to si myslím, že dáme. Práve, vôde. Že to radšej Real Sociedad by som typoval. Čiže ja si myslím, že ak k tomu momentálne predvádzanému hernému prejavu doladíme tie detaily, o ktorých sme sa dnes bavili, budú sa nám vyhýbať zranenia, čo je pomerne veľa faktorov, ktoré by som chcel, aby sa sklbili do nadchádzajúcich zápasov. Ale ja som optimista, verím, že Ancelotti udrží chlapcov na tej úrovni, ktorá je momentálne predvádzaná, že sa nám bude dariť ako v Lige majstrov, tak aj v Lige. Čím by sme zároveň v Lige majstrov, ak by sa nám podarilo vždy naplno bodovať, potom čím skôr zaistiť vlastne aj postup zo skupiny a dať priestor možno hráčom, ktorí
ktorí majú takú menšiu minútaž, napríklad Asensio momentálne veľmi sa na ihrisko nedostáva. Tiež je často kritizovaný, to by bola ďalšia debata na 15-20 minút, ale to už asi necháme tak, alebo na budúce môžeme, že prečo vlastne nehraje. Ale vidím to pozitívne, tie nasledujúce kola, ako v lige, tak v lige majstrov. Marek, podobná otázka na teba. Čo chceš ty vidieť v tých najbližších zápasoch od hráčov Realu Madrid? Ak sa pozrieme do hĺbky na tie zápasy, do toho El Clásica, tak hráme vlastne doma s Mallorcou, tam sme jasným favoritom. Následne doma s Villarealom, tam Villareal vlastne nazbieral v štyroch zápasoch 4 body, ak sa nemýlim, čiže veľmi to nejde podľa ich predstav. Ale napríklad remizoval s Atalantou napríklad favoritom. V Lige majstrov, čo je veľmi silný súper. Napríklad. Áno, ale zase vieš, tie španielské mužstva v tých európskych súťažiach sú trošku inak namotivované. Víc Sevilla koľkokrát vyhrala treba z Európsku ligu a tak ďalej, čiže to by som neporovnával ako keby tieto dve súťaže. Mm-hmm. V rámci tej ligy proste zatiaľ nie je ideálna forma to ani toho Villarealu. Takže hráme doma, sme na Bernabeu, užívame si ten štadión a proste tam neprichádza do úvahy nič iné ako výhra. Mm-hmm. Následne hráme tretí zápas doma s Tiraspolom. Tam asi nie je o čom, tam sme jasným favoritom, aj keď hovorím, mám rešpekt pred supermi Realu, ale dá sa povedať, že ak sa bavíme o tom, tak je Real jasným favoritom. Môžeme vlastne ako keby hneď zobrať druhé víťazstvo v dvoch zápasoch a to už určite pridá na tej psychickej pohode. Potom hráme v Espanole, teda v Barcelone s Espanolom. Tam Espanol má dokonca ešte menej, tuším, 3 body má v porovnaní s Villarealom, takže tiež môžeme byť favorit na tú dvojku, že by sme tam zobrali plný počet bodov. Následne Bilbao. Bilbao je pre nás ťažký súper, vždy. Momentálne sú na 5. mieste, majú 9 bodov, takže môže nám pomôcť to domáce prostredie. Čiže tiež favorizujem nás a následne hráme so Šachťarom vonku. Tam akože odhľadnúť do tej poslednej sezóny, že sme mali problémy s týmto ukrajinským klubom, tak favorizujem Real, akože verím tomu Realu. Ako je podľa mňa reálne, že v týchto najbližších, koľko je to, 6 zápasov, že by sme mohli zobrať plný počet. Akože je to veľmi ambiciózny plán, ale nesplniteľný. Keď sme sa na to pozreli takto, že možno aj na formu našich súperov, tak asi to dáva význam a myslím si, že sme určite favoritom v každom z týchto zápasov. Mm-hmm. Tak uvidíme, ako sa bude Realu Madrid dariť do toho El Clásica. Určite si pred El Clásicom niečo pre vás pripravíme. Kto vie, čo sa udeje možno aj behom tých ďalších týždňov, ak by tam nejaká samozrejme nejaká veľká správa vybuchla, alebo niečo sa stalo, poprípade nejaké výrazný pokles formy, čo si neželáme, ale kľudne to môže stať, tak určite si pripravíme ďalší podcast, ale asi Marek pred El Clásicom to je taký, že jasne, že tam niečo bude. Však to sa asi zhodneme. Určite áno. Určite áno a teraz ma napadla taká myšlienka, že čo tak spraviť taký kombinovaný podcast s chlapcami z Barcelony. No. Mohol by to mať taký svoj návrh. Akože to je len taký návrh. To je veľmi dobrý návrh. Uvidíme, či do toho chlapci šli. Či už Honza, alebo Sako. Ale s mojím humorom to nemusí dopadnúť. Oni majú tiež práve, že veľmi dobrý humor, by som povedal, a myslím si, že ani moc veľmi vyskakovať nebudú môcť, takže budú sa musieť len nejako dobre brániť. Veď tam je tá veľká výhoda, no to je silná zbraň pre vás. No aj keď uvidíme, do El Clásica je stále mesiac a kto vie, možno sa Barca nejako vyšvihne, nebodaj. Nikdy človek nevie. A keď sa náhodou aj vyšvihne, tak vždy sa im môžeme smiať, že si nechali odísť najlepšieho hráča. Možno aký tu kedy bol. Niekto súhlasí, niekto nie. Uvidíme, ale zhodneme sa asi, že v top 2 ten Messi predsa len bude.